Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Ktoré som zvolal s následovným programom, tak ako máte predložený materiál, takže oficiálne by som vám tento materiál nechal na schválenie, či teda súhlasíte s takýmto programom rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, nechám teda hlasovať o návrhu programu, pokiaľ nie sú pripomienky. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes teda budeme podľa schváleného programu rokovať a hneď prejdeme k ďalšej časti bodu číslo 1 a to je procedurálne otázky, schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Ešte sa opýtam overovateľa zápisnice z ostatného zastupiteľstva pani inžinierky Vávrovej, či táto zápisnica bola podpísaná a teda či s výhradami alebo bez výhrad, nech sa páči. Zápisnica bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Ešte vás teda informujem, a už som približne informoval, že zo všetkých poslancov sú všetci prítomní, takže naše zastupiteľstvo je uznášania schopné. Budeme pokračovať v tých procedurálnych otázkach, zloženie návrhovej komisie. Návrhujem, aby na dnešné zastupiteľstvo návrhová komisia pracovala v zložení pán poslanec inžinier Bálko ako predseda, pani poslankyňa Budinská ako členka a pán poslanec Jožko poslanec ako člen. Máte niekto k tomuto návrhu na iný návrh, protinávrh alebo pripomienku? Samozrejme, že pán predseda ako prvý býva vždy čítaný, takže aby sme nemuseli ešte voliť alebo oni, aby si nemuseli. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhovej komisii v takom zložení, ako som vám predniesol tento návrh. Poprosím hlasovať o návrhovej. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Navrhujem, aby mandátová komisia dnes pracovala v zložení pani Žirka Kazimierová ako predsedníčka, pani poslankyňa Hricová ako členka a pán poslanec Inžinier Štefanča ako člen tejto mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný návrh, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať od návrhu, ktorý som predniesol. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľku pani inžinierku Moniku Šmondrkovú a za overovateľa zápisnice pani inžinierku Janku Vavrovú. To je všetko z procedurálnych otázok a môžeme pristúpiť k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže z terminovaných uznesení sú všetky splnené, tie, ktoré mali termín splnenia a dovolila som si ešte taký prehľad. V roku 2017 sa uskutočnilo vrátanie tohto zastupiteľstva 7 rokovaní mestského zastupiteľstva. Prijatých celkom bolo 282 uznesení, vrátanie tiež tohto rokovania, ak teda nepríjmete viac, ako je pripravených alebo predložených. V roku 2016 to bolo 233 uznesení, takže o nejakých cel 50 uznesení je tento rok viacej. Je poskytnutý prehľad, koľko bolo schváľujúcich, koľko neschváľujúcich a tak ďalej. Z celkového počtu 282 uznesení sa 183 uznesení týkalo nakladania s majetkom mesta, z toho boli 3 vyhlásené obchodné verejné súťaže. V roku 2016 to bolo 133 uznesení týkajúcich sa nakladania s majetkom mesta a len jedna obchodná verejná súťaž, takže z toho vyplýva, že sme boli tak trochu transparentnejší ako v roku 2016 pri nakladaní s majetkom mesta. Čo sa týka materiálov, tak v roku 2016 sa nám sme schválili alebo uznesli sa na 8 VZDK, z toho 2 boli doplnky k všeobecným nariadeniam.
Zmena zásad bola jedna a to budete ju schváľovať na tomto zastupiteľstve. Bolo prijatých 6 rozpočtových opatrení, podobne ako aj v roku 2016. Bol samozrejme schválený rozpočet, výročná správa a iné súvisiace veci, ktoré sa týkajú hospodárenia mesta. Štyrikrát ste schváľovali žiadosť o nenávratný finančný príspevok. Týkalo sa to projektov, a to dvoch škôlok, kde sme predkladali žiadosti o NFP. Jeden projekt sa týkal komposterov, jeden sa týkal vnútrobloku na sídlisku. Rokovali sme tu o zriadení zimnej športovej haly, vyhodnotilo sa a aktualizovalo PHSR-ko. Rokovali ste o zložení rad škôl a školských zariadení, schválili ste členstvo v občianskom združení Pohronská cesta, predali sme budovu materskej školy bývalej v Žarnovickej hute a pozemok na výstavbu nájomných bytov v Žarnovici. No a naviedli sme vyhlásením zastupiteľstva do majetku 4 miestne komunikácie, čo tiež pozitívne, veľmi pozitívne hodnotím. Takže to je na záver, splnenie uznesení všetko. Čo sme boli tam spášiť v čom? Nakladanie s majetkom mesta. Sme mali viac obchodných verejných súťaží, čo je transparentnejšie od verejných súťaží. Áno. No, ďakujem pekne. Máte niekto k tomuto bodu nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, prejdeme teda k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 3, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prvá žiadosť je tam žiadosť pána Jana Repiského. Tento materiál do zastupiteľstva predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomická vnútorné správy. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Jan Repiský požiadal mesto o odkúpenie mestského pozemku nachádzajúceho sa na ulici Novej v Žarnovici, a to asi vo výmere približne 124 metrov štvorcových. Pánovi Repiskému ale na predchádzajúcom zastupiteľstve 14.11. bol schválený zámer prenechať do nájmu túto istú časť pozemku. V novej žiadosti uviedol, že nemá záujem o nájom pozemku, ale o kúpu. Žiadosť bola postúpená do komisie pri mestskom zastupiteľstve a uznesli sa, že navrhujú schváliť predaj tohto majetku pánovi Repiskému, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa za účelom zabezpečenia prístupu k nehnuteľnostiam, ktoré sú vo výlučnom vlastníctve žiadateľa a sú zapísané v katastri nehnuteľnosti. Kúpnu cenu za pozemok navrhujú vo výške 16 eur za meter štvorcový, s tým, že náklady spojené s prevodom vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ. To je všetko. Ďakujem pekne. K tomuto materiálu chcete niekto vystúpiť za príslušné komisie? Za komisie vystavil, takže sa jedná ten známy pozemok, čo sa už prednám asi tretíkrát, tak ako bolo pánovi Matonovkovi, teda pánovi Repiskému sme odporúčili vyhovieť odprevenie. Dobre. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, dotazy, mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať v takomto znení uznesenia, ako máte predložené v materiáloch, takže dovolte mi, aby teraz som nechal hlasovať na uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Repiského, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 226, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, takto je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme, že schvaľujeme zámer. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, alebo respektive ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Pavla Romanca, Fráňa Kráva, a je to vlastne doriešenie žiadosti o nájom pozemku. Nech sa páči, tento materiál predkladá taktiež pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Žiadosť pána Pavola Romanca a pani Renaty Romancovej bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva 14.11. Zámer prenajať predmetný pozemok bol schválený uznesením číslo 228 z roku 2017. Bol zverejnený od 24.11.2017 a tým je splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer na najmenej na 15 dní pred schválením mestským zastupiteľstvom. To je všetko. Ďakujem. K tejto žiadosti, respektíve k tomuto návrhu, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvu prijať na svojom rokovaní uznesenie v predloženom texte. Dovolte mi teda, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 tak, ako uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Podbod 3.3. Je to žiadosť, taktiež je to doriešenie žiadosti od Bike Racing Slovakia. Pani vedúca Zalca, máte opäť slovo, nech sa páči. Ďakujem. Taktiež na minulom zasadnutí mestského zastupiteľstva 14.11. bola prerokovaná žiadosť tohto občianskeho združenia a bol schválený zámer prenajať predmetné parcely tomuto občianskému združeniu z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to uznesením číslo 233 z roku 2017. Zámer bol taktiež zverejnený na úradnej tabuli mesta a na internetovej stránke a to od 24.11.2017, čím je splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer prenajať majetok najmenej 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom. To je všetko. Ďakujem pekne. V tejto žiadosti otvorím rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčil na svojom rokovaní mestská rada zastupiteľstvo spáliť v takom znení, ako máte v materiál. Poprosím vás teda, hlasujeme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte uznesenia, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Poprosím vás, zabudol som na také obligátne veci. Skúsme kvôli záznamovému zariadeniu, buď si teda stlmiť tie naše zariadenia, kontrolujem si aj ja. Takže ďakujem pekne, kľudne, alebo si vybavte, pretože môže to byť dôležitá vec. Len aby to nerušilo naše záznamné zariadenie. Nech sa páči, pokračujeme teda v žiadostiach ďalej, bode číslo 3. Je to žiadosť firmy Remeslo, žiadna s Ronom, žiadosť o uzavretie dodatku. Máte to materiál, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Spoločnosť Remeslo Stav priemyselná 12 Žiar nad Hronom požiadala o uzavretie dodatku k kúpnej zmluve číslo 2017/01 a zmluve o zriadení predkupného práva zo dňa 13.3.2017. Spoločnosť Remeslo Stav z objektívnych dôvodov nie je schopná ukončiť stavbu, novostavba nájomných bytov 10 bytových jednotiek Žarnovická Huta v zmluvne dohodnutom termíne, to je do 31.12.2017, a to z dôvodu, že zo strany stredoslovenskej energetiky
nebolo doposiaľ vybudované elektroenergetické zariadenie potrebné na pripojenie odberného miesta samotnej stavby. Zároveň sme so žiadosťou spoločnosti Remeslo obdržali aj prehlásenie stredoslovenskej energetiky distribúcia, že práce na uvedenej stavbe začnú od 10.1.2018 a predpokladaná na ukončenie stavby je 31.5.2018. Na základe uvedených skutočností komisie pri mestskom zastupiteľstve navrhujú vyhovieť žiadosti Remeslostav s tým, že sa upraví termín realizácie stavby najneskôr do 30.6.2018, aby nemuseli zaplatiť zmluvnú pokutu. Ďakujem pekne. Všetko, pani Ľubica. Chcem sa opýtať, je to nová žiadosť záväzne príslušnej komisie, bolo to predmetom rokovania, chcete sa vyjadriť, nech sa páči. No, za komisiu výstavy len dodám, že v podstate tá predmetná žiadosť toho inžiniera Kovačíka bola predložená v deň zasadnutia komisie a my sme tiež v podstate zvážili, že bolo by asi vhodné posunúť ten termín. My sme síce dávali do toho 31.5.2018, ale komisia financií upravila. Ďakujem pekne. Za komisiu financií možno len toľko, že ide o objektívne dôvody, takže si myslím, že je to na schválenie dneska odporúčané. Ďakujem pekne. Ja len doplním tomu, že skutočne tým, že sa rozdelila spoločnosť na distribúciu, obchod a výrobu, veľmi ťažko sa pripravujú takéto stavby, veľmi ťažko sa s nimi komunikuje, pretože nejaké tie pripojovacie poplatky mali už zaplatené dávno zhotovitelia a koniec koncov dobre vieme, že pri bytovom dome jednom, druhom, treťom sme sa stretli presne s týmito istými problémami a možno niektorí, ktorí sa s tým stretli aj niekde inde, je s tým skutočne problém, pretože oni sa tvária kvázi nezávisle jeden na druhom, ale nemyslím, že sú to dobré riešenia, hlavne sú nepraktické, či už možno pre individuálnych stavebníkov, možno že takýchto veľmi prospešných objektov, ale aj nás potenciálny možno kupujúcich tohto objektu, kde sme mali dohodnuté nejaké termíny a firmy, ktoré to robia externe pre stredoslovenskú energetiku, nájsť tým problém, aby včas to, čo deklarovali, aby aj splnili. Takže moje stanie len toľko. Mrzí ma to, pretože čím ďalej sa takéto veci realizujú horšie a horšie. Možno, že sami máte takú istú skúsenosť ako individuálni stavebníci. Je to dosť zložité oproti minulosti, aké stačilo vykonať úkony na to, aby ste mohli si zrealizovať nejaké elektronické pripojenie, ako je v poslednej dobe, myslím tým asi 2 rokov, čo je neskutočná komunikácia s distribúciou a s obchodom na stredoslovenskej energetike, ale to už je. Ďakujem pekne, z mojej strany všetko. Otváram k tomuto bodu rozprávu, respektíve k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, či toto predloženie tejto žiadosti alebo teda schválenie tejto žiadosti o predĺžení termínu nebude mať vplyv na tie ďalšie vlastne, či už štátny fond rozvoja, bývania, tie príspevky alebo tie. Nemalo by to mať, preto tak to bolo aj posunuté a tak je to aj prisľúbené teda zo strany tej firmy, ktorá to robí externe, že v tom predĺženom termíne, že zrealizuje aj to pripojenie, aby to mohlo byť predmetom kolonácie a samozrejme, že aj predmetom žiadosti, pokiaľ my sa uchádzali o nejakú žiadosť na štátnom fonde. Nemalo by to byť, dúfam, že tiež SSD, distribúcia, nedajú ďalší nejaký papier, prečo sa to nedá. Dúfam, že sa to všetko podarí. Naplne, ja som sa snažil už hľadať nejaký spôsob, ako ich osloviť, že skutočne je to vo verejnom záujme, lebo jedná sa potenciálne o nejaký žiadateľ, ktorý by sme vedeli uspokojiť na nájomné byty. Takže ja dúfam, že s novým rokom znovu sa budem snažiť aj ja niekde intervenovať, aby ten termín nebol znovu nejakým jedným listom oznámený ze strany tej pripojovacej spoločnosti. Ale nemalo by to byť, pokiaľ sa dodrží tento termín ohrozené. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte v tomto bode.
Pokiaľ nie sú dotazy, dovolte mi, aby som uzavrel a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré takisto odporúčila na svojom rokovaní prijať v tomto znení aj Mestská rada, kde Mestské zastupiteľstvo za A berie na vedomie žiadosť spoločnosti a za B prehlásenie firmy Petrostal tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie je, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána inžiniera Vladimíra Vikora, Dolnozoborská Nitra, materiál, predkladá zastupiteľstvo pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán inžinier Vladimír Vikor, Dolnozoborská Nitra, prejavil záujem o kúpu pozemkov, ktoré sú vo vlastníctve mesta Žarnovica a sú zapísané v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Reviské Podzámčie. Celkové prejavil záujem o kúpu 5549 metrov štvorcových a ponúka za cenu euro 36 za metr štvorcový. Žiadosť bola posunutá takisto do komisie mestského zastupiteľstva a skonštatovalo sa, že pozemky sa nachádzajú v blízkosti cintorína. Ďalej sa nachádzajú na poľnohospodárskom pozemku a z toho dôvodu by sa tento majetok predával nielen v zmysle zákona 138, ale takisto v zmysle zákona číslo 140 z roku 2014 o nadobúdaní vlastníctva poľnohospodárskych pozemkov a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Z tohoto dôvodu sa neodporúča predmetný pozemok na predaj, alebo predmetné pozemky, lebo ich je niekoľko. Ďakujem pekne, nech sa páči za vecné príslušné komisie. Za komisiu vystabilujem, tak ako bolo skonštatovanie inžinierkou Záhorcovou a ako je uvedené v dôvodovej správe. Za komisiu financií sa v podstate stotožňujeme s názorom komisie výstavby a neodporúčame pozemky pre ne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ja otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ teda nie je žiaden dotaz, žiadna pripomienka, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie záujem pána inžiniera Vikora tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je prevody nehnuteľnosti nakoniec majetko mesta Stredoslovenská energetika distribúcia pri Rajčianke Žilina, žiadosť o stanovisko k realizácii stavby Žarnovica zahustenie. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Stredoslovenská energetika distribúcia požiadala mesto o stanovisko k realizácii stavby 10397 Žarnovica Lukavica, zahustenie TS Lukavica 3 na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Táto žiadosť takisto bola prerokovaná na poradných komisiách mestského zastupiteľstva, ktoré teda doporučili vyhovieť žiadosti stredoslovenskej energetiky s tým, že si od mesta odkúpi pozemok, na ktorom bude umiestnená kiosková trafostanica, vrátanie odkvapového chodníka a nevyhnutnej manipulačnej plochy a zároveň uzavrie s mestom Žarnovica zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy
o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo vstupu na mestské pozemky za účelom umiestnenia a prevádzkovania elektroenergetických zariadení. Odpredaj pozemku za účelom výstavby kioskovej trafostanice komisia financí odporúča realizovať z dôvodu hodného osobitného zreteľa a za kúpnu cenu navrhuje 25 eur za meter štvorcový. Jednorázovú odplatu za zaťaženie mestských pozemkov vecným bremenom komisia odporúča stanoviť vo výške 3 eur za každý meter kábla umiestneného na pozemku vo vlastníctve mesta. To je všetko. Ďakujem pekne. Za vecné príslušné komisie chce niekto vystúpiť? Len dodám, že cena posilnenie sieti tam za tých podmienok, ako je uvedené v podstate v tých navrhovaných uzneseniach. No. Ďakujem. Za druhú komisiu. Myslím, že netreba, že pani Zahorcová povedala všetko, aj tie ceny sú tam rozpísané, takže ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozprávu. Pokiaľ nie, ja by som teda ukončil rozprávu k tomuto bodu. Chcem povedať, že prvé oznámenie zo strany mesta a poprosím vás, pani vedúca, si poznačte, že pôjde najprv naša intervencia o to, aby táto distribúcia zabezpečila to, čo je písomne deklarované cez externú firmu, pretože dovtedy bude uznesenie sedieť na mojom stole, pokiaľ to nespravia, pretože tam by sa mal prvom rade meniť uspokojiť veľmi záujem tohto mesta a nie ich žiadosť. Ja to chápem, možno, že do budúcna je to významné, ale momentálne to, čo hovoril aj pán inžinier Štefanča v diskusii, je to nejakým verným záujmom tohto mesta, aby tie nájomné byty, či už vo vlastnosti súkromnej firmy alebo mesta, boli k dispozícii pre žiadateľov, pretože tých už máme dosť. Takže, pani vedúca. Ďakujem pekne. K tomuto, pokiaľ môžem, tak teda by som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Stredoslovenskej energetiky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vydať Stredoslovenskej energetike tak, ako je uvedené v texte, súhlasné stanovisko. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlad s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlad s paragrafom 11, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme na tomto poslednom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Doplňujúci materiál, ktorý je na dnešnom rokovaní, je to žiadosť firmy, ktorá požiadala o ukončenie nájomného vzťahu. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči. Spoločnosť LNR3 Verte Bratislava požiadala o ukončenie zmluvy o nájme pozemku. Zmluva má číslo ZP 2013/03 zo dňa 14.5.2013 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 30.10.2017 a to dohodou ku dňu 30.11.2017. Žiadosť odôvodňujú negatívnymi rozhodnutiami príslušných štátnych orgánov v realizácii stavby vodné dielo Bzenica. Nakoľko žiadosť bola doručená až 8.12.2017, tak bola prerokovaná
len v Mestskej rade. A Mestská rada navrhuje ukončiť túto zmluvu dohodou dňa 30. k dňu 31.12.2017. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie je jeden dotaz, pripomienka, dovolte mi, som ukončil a nechám hlasovať na návrh na uznesenie, ktoré odporúčila zastupiteľstvo schváliť takomto znení Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Energy VRT, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde berieme na vedomie, respektíve vy. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje ukončiť zmluvu o nájme pozemku tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým pádom sme vyčerpali všetky navrhované body, respektíve žiadosti, bode číslo 3 a prechádzame k bodu číslo 4, to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 10, tento materiál predkladá opäť pani vedúca, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta nasledovne. V príjmovej časti sa povoleným znížením uvrátili finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu o 2965 eur, a to pre lesy Slovenskej republiky, rozvoj bývania, stavebný úrad, register obyvateľov a voľby do VUC. A povoleným prekročením sa upravujú príjmy rozpočtovej organizácie Základná škola na ulici Kráňa Krála o 4520 eur, ktoré škola získala ako vrátku z vyúčtovania zdravotných poisťovní. Vo výdavkovej časti bežného rozpočtu sa upravujú povoleným znížením prostriedky zo štátneho rozpočtu o 2965 eur. Vyššie som citovala, o ktoré finančné prostriedky ide. A povoleným prekročením sa upravujú výdavky rozpočtovej organizácie Základná škola na ulici Fráňa Krála o 4520 eur. Z podprogramu 1201 opatrovateľská služba sa navrhuje presunúť rozpočet vo výške 7000 eur na rozpočtovú organizáciu Materská škola na ulici Petra Jilemnického, a to na dokončovacie práce po rekonštrukcii. Na podprogram 0802 Materskej školy sa presúva rozpočet na položke 630, na položku 637 služby z podprogramu 0303 požiarna ochrana v čiastke 2900 eur a z podprogramu 0604 verejná zelen v čiastke 2500 eur, a to na zabezpečenie financovania činností súvisiacich so spracovávaním projektov na Materskej školy. V časti kapitálových výdavkov sa z podprogramu 0401 zber a zneškodňovanie odpadov presúva rozpočet v čiastke 6300 eur na podprogram 0502 nakladanie s odpadovými vodami a zásobovanie vodou na realizáciu hydrantu v Žarnovickej hute. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie materiálu. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, chcete sa vyjadriť? My sme nemáme na výstup. Mali sme to, my sme to preberali, okrem teda toho hydrantu, ten bol spomenutý potom na Mestskej rade, to bolo doplnené a v podstate odporúčané. Takže ďakujem pekne, otváram k tomuto rozpravu, kolegyni, kolegovia, máte slovo pri tejto zmene poslednej v tomto roku kalendárnom. Pokiaľ nie sú dotazy, pripomienky, dovolte mi teda, aby som vám prednesol návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 10, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je návrh dodatku číslo 1, k všeobecnému záväzku nariadenia, tento materiál predkladá pani Prednoska, nech sa páči. Takže jedná sa o doplnok číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2007, a to je o poskytovaní sociálnych služieb.
sa v tomto doplnku alebo v rámci tohto doplnku sa upravuje vlastne príspevok na spoločné stravovanie dôchodcov. Návrh ste dostali, takže ste si mohli všimnúť, že vlastne sa tam upravujú jednak výšky dôchodkov, ktoré tvoria hranicu príjmových skupín, pre ktoré sa tie príspevky poskytujú, a vlastne výšky príspevkov na stravovanie sa menia podľa návrhu sociálnej komisie. Posledná skupina sú tí občania, ktorí majú dôchodok vyšší ako 1,9 násobok sumy životného minima, kedy im príspevok neposkytujeme, ale samozrejme môžu si kupovať u nás zvýhodnenej cene na stravovanie v rámci, povedzme, aj dovozu domov tejto strany. Takže, tak. Toto je taký prehľad, že ako sa vlastne tie výšky príspevkov menia. Príspevky sú vo výške 80 centov, 60 centov a bez príspevku. Hej, vieme, že tie dôchodky sa menili od času, kedy vlastne boli tieto hranice ustanovené. Takže tomuto materiál, pokiaľ máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, nech sa páči, chcete vystúpiť na vecné príslušné komisie, ktorý sa táto tento dodatok týkal, nech sa páči. Pokiaľ nie, alebo necítite potrebu vystúpiť, alebo odporúčiť zastupiteľstvo, ja teda... Skôr výhodnejšie podmienky, ako bol. Tak určite, počítalo sa už s nejakým cenovým nárastom poskytovania týchto služieb a snažili sme v tomto, teda pripravenom materiáli a v tomto dodatku sme sa snažili eliminovať to, že táto služba by bola ozaj dostupnejšia a nie opačne, aby sa neposkytovala v takej miere, že jednoducho nebola by primeraná týmto kategóriám uchádzačov. Takže pokiaľ nemá nikto nejaký dotaz alebo pripomienku, končím k tomuto návrhu rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2017 o sociálnych službách. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto mi to proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6 a to je všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za kalendárny rok 2018. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Šáliová, vedúca klientského centra. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Takže týmto všeobecne záväzným nariadením sa na území mesta Žarnovica zavádzajú miestne dane na kalendárny rok 2018, čiže daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za predajné automaty, daň za nevýherné hracie prístroje a ukladá sa miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v súlade s platnou legislatívou. V porovnaní s rokom 2017 sa vo VZD na rok 2018 navrhujú nasledovné zmeny. V druhej časti daň z nehnuteľnosti, daň zo stavieb, v článku 4 sadzba dane sa navrhuje zvýšenie ročných sadzieb dane zo stavieb za nasledovné stavby. Za stavby definované v článku 4 odsek 1 písmeno G ako priemyselné stavby, stavby slúžiace energetike, stavby slúžiace stavebníctvu, stavby využívané na skladovanie vlastnej produkcie, vrátanie stavieb na vlastnú administratívu, a to na 1,500 eur za meter štvorcový ako jednotná sadzba pre Žarnovicu aj mestské časti. Sadzby doteraz boli 1,235 tisícin eur za meter štvorcový pre katastrálne územie Žarnovice a 0,960 eur za meter štvorcový pre mestskú časť Lukavica a pre katastrálne územia Revíske Podzámčie a Žarnovická Huta. V článku 4 odsek 1 písmeno I stavby definované ako ostatné stavby neuvedené v písmenách A až H
To sú stavby prázdne, nevyužívané na žiadny účel, stavby štátnych inštitúcií, ktorých sa nepodniká, respektíve iné stavby, ktorých sa nepodniká a nie sú uvedené v písmenách A až H tohto článku, sa sadzba zvyšuje na 1,700 eur za meter štvorcový ako jednotná sadzba pre Žarnovicu aj mestské časti. Sadzby doteraz boli 1,229 eur za meter štvorcový pre katastrálne územie Žarnovica a 0,784 eur za meter štvorcový pre mestskú časť Lukavica a pre katastrálne územie Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta. Toto zvýšenie ročných sadzieb dane zo stavieb by podľa našich prepočtov prinieslo zvýšenie príjmu z daní o zhruba 40 000 eur. Ďalšia zmena sa navrhuje v 8. časti poplatok v článku 23 odsek 1 pre účely výpočtu poplatku za komunálne odpady na nedostupných miestach. V rámci vymedzenia nedostupných miest sa doplňa číslo domu 1647 na ulici na Gremenici, ale tu by som chcela spraviť opravu tohto čísla na číslo 60. Je to tá istá nehnuteľnosť, ale 60-ka je orientačné číslo, nie súpisné, keďže aj tie ostatné boli orientačné. Takže označenie nehnuteľnosti sa mení na 60-ku, ale ostáva tá istá nehnuteľnosť. Takže to sú všetky zmeny, ktoré boli zapracované do tohto návrhu. Ostatné, ostatných častiach sa žiadne zmeny nenavrhujú. Takže jednoducho povedané, že pre fyzické osoby toto nie je žiadna záťaž, pokiaľ by nevlastnili také nehnuteľnosti, ktoré tam je. To znamená, že pre bežného obyvateľa sa nič nemení. Akurát s tým, že ako ste si všimli, aj v tomto roku, keď boli schválené investície, už mesto oveľa viac musí vyčlenovať do projektov na zabezpečenie i dopravnej infraštruktúry, mobility, aj samotné priamo pracovné síly, kde je originálna kompetencia mesta zabezpečovať tieto investície. A ďalší dôvod, ktorý tam je, že mnohé objekty, ktoré sa deklarovali v priznaniach ako nevyužívané a ostatné a na iné účely, jednoducho mnohokrát správca dane musel dodatočne zistiť, že tie objekty sú využívané, sú, nie sú priznané v daňových priznaniach. To za ďalšie. A ďalší dôvod, že objekty, ktoré sú v priemyselných areáloch a sú nevyužívané, sú už jednoducho sa stávajú ťarkou tohoto územia, s tým, že sa hľadajú potom nové lokality, nové miesta, nové nehnuteľnosti, kde takéto stavby vznikajú. A potom, keď sa pozrieme na územný plán, tak zistíme, že my musíme otvoriť územný plán aj z toho dôvodu, že potreba otvoriť nové územie zastávané, jedna vec. A druhá vec, že sa veľmi neefektívne nakladá so stavbami a s územím, ktorý je už zastávaný a je to v intraviláne. A tieto stavby, ktorými sa takto nakladalo dosť neefektívne a teda neboli aj patrične zdanené, aby bol nútený vlastník s nimi efektívnejšie nakladať, bohužiaľ sú jednoducho k dispozícii, ale nie sú využívané. To znamená, že aby nenastalo to, že znovu budú zaberané iné časti územia v katastrálnom území mesta pre potenciálne takéto investície a tie časti v území mesta, priemyselné zóny, priemyselné objekty nie sú dodnes veľmi efektívne využívané. Vidíte to sami, že mnohé tie priestory, ktoré sú v tých areáloch priemyselných zón, nie sú doteraz využívané na ten účel, na čo boli vybudované. A myslím si, že nevidím dôvod, prečo my by sme nepostúpili takýmto spôsobom, ako je teraz to návrh všeobecného záväzného nariadenia. Samozrejme, je to vec na vás, ale hovorím, toto boli tri základné dôvody, prečo by sme mali oveľa efektívnejšie tlačiť na využívanie existujúcich stavieb, existujúcich zón na takýto charakter stavby, pretože keď vidíte, že my už sami, keď zabezpečujeme, neviem, tú infraštruktúru, že my napríklad, čo sa týka vybudovania nových parkovacích miest, musíme veľmi efektívne využívať každý meter štvorcový ako mesto pre obyvateľov a pre uspokojenie ich služieb a niekde sa s tým územím zachádza veľmi, by som povedal, ležérne a skôr by som povedal, že developersky ako skutočne podnikateľsky. Takže
To boli také tri hlavné dôvody, prečo sa pripravila táto zmena. A čo sa týka tých fyzických osôb a toho jediného domu, jednoducho len to sa tam zaradilo, čo týka zvozu toho komunálneho odpadu, pretože to bola novostavba, ktorá vo VZLN-ku nebola zahrnutá. Takže z mojej strany všetko k tomuto materiálu, nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu alebo záležitosti príslušnej komisie, vyjadrite sa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Má ešte niekto niečo v rozprave? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 o miestnych daniach a miestnom poplatku na kalendárny rok 2018, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7 a to je všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 v roku 2017, trhový poriadok mestského trhoviska v Žarnovici. Tento materiál takisto predkladá pani inžinierka Šáliová, vedúca Kilinského centra. Pani vedúca, máte slovo. Takže týmto všeobecne záväzným nariadením sa upravujú podmienky predaja výrobkov a poskytovania služieb na mestskom trhovisku v Žarnovici, povinnosti osôb predávajúcich výrobky alebo poskytujúcich služby, ako aj oprávnenia orgánov dozoru pri kontrole dodržiavania tohto VZN na mestskom trhovisku v Žarnovici v súlade s platnou legislatívou, a to predovšetkým so zákonom číslo 178 z roku 1998, zbierky zákonov o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Práve zmena tohto zákona a teda potreba zosúladenia našej právnej úpravy s platnou legislatívou vlastne bola dôvodom prijatia alebo spracovania nového návrhu všeobecne záväzného nariadenia, kde sa vlastne upravuje druh predávaných výrobkov a poskytovaných služieb, ktorých predaj je na mestskom trhovisku povolené. Tiež sa upravuje zákaz predaja niektorých výrobkov, doplňajú sa a spresňujú podmienky pri predaji potravín, najmä baleného mesa, mesových výrobkov, mliečnych výrobkov a húb. A v rámci povinností predávajúcich na mestskom trhovisku sa doplňajú doklady, ktoré sú povinní predložiť predávajúci pri predaji rastlinných produktov z vlastnej pestovateľskej činnosti. V pôvodnom návrhu, ktorý ste mali v materiáloch, vlastne bolo ešte potrebné zapracovať niektoré zmeny, ktoré by som teraz prešla, čo sa týka vlastne toho sortimentu predaj výrobkov, ktorý sa povoluje predávať na mestskom trhovisku, a to v článku 6, odsek 1, kde bolo potrebné vlastne v rámci povoleného predaja výrobkov vypustiť sortiment lesné plodiny a sladkovodné trhové ryby. Tento sortiment sa vypúšťa aj v článku 6 odsek 5 v rámci zákazu predaja výrobkov, kde sú uvedené živé zvieratá a tam sa vypúšťa text zákaz sa nevzťahuje na predaj sladkovodných trhových rýb. V tejto súvislosti sa upravuje aj článok 7, kde sú vlastne uvedené osoby oprávnené predávať výrobky a poskytovať služby, kde sa vlastne vypúšťajú fyzické osoby predávajúce lesné plodiny. Vlastne tieto zmeny bolo potrebné zapracovať z dôvodu zosúladenia s legislatívou a aj stanoviska regionálnej veterinárnej a potravinovej správy. Podľa ich stanoviska predaj lesných plodín ako takých nazbieraných v lese nie je povolený predávať na mestskom trhovisku a pre predaj živých rýb je potrebné špeciálne povolenie na konkrétnu príležitosť, ktoré vlastne sa vydáva predajcovi na individuálnu akciu. Takže z toho dôvodu ešte vlastne sme potrebovali spracovať tieto zmeny, respektíve vypustiť tento sortiment. Plus je tam ešte jedna zmena, čo sa týka formálnej opravy odvolávky v článku 3, kde bolo uvedené, že na mestskom trhovisku je povolené predávať iba tie výrobky a poskytovať iba tie služby, ktoré sú uvedené v článku 5, ale malo tam byť správne v článku 6, takže to je taká formálna ešte oprava.
Vlastne k schváleniu návrhu tohto všeobecne záväzného nariadenia je potrebné súhlasné stanovisko regionálnej a veterinárnej a potravinovej správy v Žiari nad Hronom, takže ktorá vlastne k takto predloženému a upravenému návrhu VZN vydala dňa 11. decembra súhlasné stanovisko a súhlasí vlastne s týmto textom a návrhom všeobecne záväzného nariadenia o trhovom poriadku vlastne mestského trhoviska v Žiari. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienky? Ani predsedovia komisii, takže dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúča prijať v takomto znení aj mestská rada zo svojho rokovania. Nechám teda hlasovať o uznesení, kde sa mestské zastupiteľstvo uznáša všeobecne záväzným nariadením číslo 3, trhový poriadok mesta, tak ako je vedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 8. Je to všeobecne záväzné nariadenie číslo 4 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach v meste Žarnovica. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca, inžinierka Šáliová. Pani vedúca, máte znovu slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže obdobne ako v predchádzajúcom prípade, aj týmto všeobecne záväzným nariadením sa upravujú podmienky predaja výrobkov a poskytovania služieb, ale už všeobecne na trhových miestach v meste Žarnovica, povinnosti fyzických a právnických osôb, ktoré predávajú výrobky alebo poskytujú služby na trhových miestach a oprávnenia orgánov dozoru pri kontrole dodržiavania tohto VZN v súlade s platnou legislatívou. Takže vo VZN sa upravuje opätovne druh predávaných výrobkov, poskytovaných služieb, ktorých predaj je teda povolený. Tiež sa vlastne upravuje, ktoré potraviny sa možno predávať ambulantne na trhových miestach, za akých podmienok. Upravuje sa zákaz predaja niektorých výrobkov a tiež sa riešia podmienky predaja baleného mesa, mäsových výrobkov, mliečnych výrobkov a húb. Plus sa vlastne spresňujú povinnosti predávajúcich na trhových miestach. Taktiež k návrhu tohto VZN bolo potrebné požiadať regionálnu veterinárnu a potravinovú správu Žiari nad Hronom o vydanie súhlasného stanoviska. Toto bolo vydané tiež teda 11. decembra, s tým, že ale opätovne sme museli zapracovať tie zmeny, ktoré som spomínala predtým, do návrhu VZN, čiže vypustili sa zo sortimentu povoleného predaja výrobkov lesné plodiny a sladkovodné trhové ryby v súvislosti aj teda s povoleným sortimentom, aj so zákazom predaja výrobkov a tiež v súvislosti s osobami oprávnenými predávať výrobky a poskytovať služby, kde sa tiež vlastne vypúšťajú fyzické osoby predávajúce lesné plodiny. Takže to by bolo všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram aj k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja sa opýtať, ako je to s tými predajcami, keď napríklad pri pekárni jeden pán tam chodíva predávať pomaličky jednu tretinu parkoviska tam blokuje, pri moteli, ja neviem, videl som potom pri jednote, tuto na parkovisku ten poliak chodí hneď za tržnicou, tam si odstaví Flaviu, alebo čo to má. Ako sú títo uprataní? Oni majú povolenie, alebo to len tak príde a... Pani vedúca, tie konkrétnosti, pretože to sú väčšinou nie pozemky o vlastníctve mesta, pokiaľ viem, tak vedomosť, mesto má toto schválené, môže byť takýto predaj pri mestskom trhovisku, takže to je nejaké technické riešenie, ale pani vedúca, skúste vy presnejšie. My vlastne v tomto prípade týchto súkromných pozemkov povolenie nevydávame. V podstate to rieši ten vlastník. My v podstate o tom až taký prehľad nám to nenahlasuje, takže tam je vlastne potom správcom toho trhového miesta vlastník toho pozemku, takže rieši si to on, ten vlastník pozemku. Takže tam tu nie je niečo s tým dokopy, že potravinová nejaká ochrana alebo povolenie, že môže alebo niečo má. V podstate by mal spĺňať tie podmienky, je to taký istý predajca v zmysle zákona 178. A to môžeme kontrolovať v týchto veciach, či spĺňa.
Nie, že kde predáva, ale číslo. Tam už by mala skôr tá hygiena plus tá veterinárna správa, čo sa týka vlastne tých produktov, pôvodu tých produktov a všetkých tých dokladov, čo sa týka hygieny, ambulantného predaja a tak ďalej. Keďže nie je to na našich pozemkoch, tak my tam nie sme veľmi orgánmi dozoru. No. Zatiaľ sme to neriešili. Nech sa páči. Ja by som ešte povedala k tým zmenám, ktoré nám teda odporúčila alebo prikázala vykonať tá regionálna veterinárna a potravinová správa. Tie živé trhové ryby nás nemrzia, pretože vlastne občan má možnosť ich zakúpiť kdekoľvek inde na území mesta. A tí predajcovia lesných plodín, predávali sme pozemok, povedzme, za účelom pestovania čučoriedok, alebo chodia predávať predajcovia jahody. Hej, tak tieto komodity alebo sortiment sa považuje za plodiny od registrovaného pestovateľa. Hej, čiže toto už nespadá pod tie lesné plodiny, ktoré majú v tom zmysle, že sú nazbierané priamo v lese a predávané na našom trhovisku alebo na trhových miestach. Takže nemusia sa obávať ani občania, ani tí predajcovia, povedzme ja, že teda sa na trhovisku nebudú môcť predávať. Dobre. Nech sa páči, ešte sme v rozprave. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, ukončím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 4, tak ako uvedené v texte. Poprosím, zhlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 9 a to je všeobecné záväzné nariadenie číslo 5. Z roku 2017 o určení výšky finančných prostriedkov určených na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žiarnovica. Na rok 2018 tento materiál predkladá pani inžinierka Kazimírová. Nech sa páči. Takže mesto je povinné určiť VZN-kom výšku finančných prostriedkov pre školy a pre školské zariadenia, ktorý je zaďovateľom. Takisto aj sieťovým zaďovateľovi, my máme vlastne v meste základnú školu Andreja Kmeťa, kde takisto určujeme výšku najmenej vo výške 88% zo sumy určené pre mestské školské zariadenia. Počet detí sa počíta vlastne 15.9.2017, to znamená, že predchádzajúceho kalendárneho roka. 40% školské zariadenia dostávajú vlastne z podielových daní, ktoré prišli na mesto. Výška dotácie pre obec je podľa koeficientu daná nariadením vlády 668 roku 2004 rozdelení výnosov dane z príjmov. Tento koeficient sa vlastne napočítava vynásobí výšku dotácie, ktorý je takisto určený toho nariadenie vlády krát počet detí a tak sa vlastne určí výška dotácie pre jednotlivé školské zariadenia. Prílohou tohto zariadenia, tohto VZN je vlastne aj počet detí, aj výška na jednotlivé školy a školské zariadenia. VZN-ko bolo predmetom rokovania aj komisie financií, aj mestskej rady. Tam vlastne neboli nejaké pripomienky ani návrhy. Ďakujem pekne, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič k tomuto návrhu. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte predložené v materiáloch. Takže poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Môžem? Dobre, ďakujem pekne. Ideme k bodu číslo 10 a to je návrh doplnku číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 3 z roku 2014 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu náhradu nákladov v školách a školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských jedálniach zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žiarnovica. Tento materiál takisto predkladá pani Vierka Kazimírová. Nech sa páči. Takže vlastne základná škola na ulici Kráľa Kráľa v Žiarnovici a materská škola na ulici Andreja Sládkoviča požiadali zriaďovateľa mesto Žiarnovica žiadosti vlastne o zmenu výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na prípravu a výdaj jedál a nápojov pre strávnikov vo výške nákladov na nákup potravín na zmeznosti vlastne na zvyšujúce sa ceny potravín. Posledná úprava bola v roku 2014.
keď sme to prepočítali, tak vlastne v základnej škole, v školskej jedálni je to spolu navýšenie o 0,27 centov a v školskej jedálni, v materskej škole námci Andrea Sládkoviča sa jedná o zvýšenie o 0,14 centa. Takisto to bolo predmetom rokovania Komisie financií a Mestskej rady, neboli pripomienky. Ďakujem, nech sa páči, otváram k tomuto rozpravu. Pokiaľ nikto nechce využiť možnosť prihlásiť sa v rozprave, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 3 určení výšky príspevku, tak ako vidíme v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 11 a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Tento materiál predkladá pani primostka, nech sa páči. Tento návrh, alebo nové vydanie vlastne všeobecné záväzného nariadenia, všetky zmeny priniesla prax. Čiže vlastne tieto zmeny sa týkajú takých čistejších vzťahov medzi prijímateľom alebo žiadateľom dotácie a poskytovateľom dotácie. To znamená, že nič sa tam nemenilo, čo sa týka procesu poskytovania, hej, ani výšky dotácie. Preto vlastne toto VZN-ko alebo jeho návrh nebol povedzme v komisii športu alebo v ostatných komisiách, ktoré navrhujú výšky dotácie jednotlivým subjektom. Takže by som konkrétnejšie povedala, že vlastne navrhnuté zmeny sa týkajú, povedzme, dodatku k zmluve o poskytnutí dotácie, čiže poskytovateľ, to znamená mesto Žarnovica, môže povoliť alebo môže sa dohodnúť na zmene účelu s tým prijímateľom, ale musí to byť vopred dohodnuté a musí to byť predmetom dodatku k zmluve, čiže to je také pre čistejšie vzťahy. Ďalej je tam osobitný zákon sa zmenil na konkrétny zákon, aby bolo jasné pre tých prijímateľov, o čo sa jedná. Ďalej sú tam presnejšie uvedené, aké doklady môže predložiť prijímateľ dotácie pri vyúčtovaní dotácie. Čiže aby nedochádzalo k pochybnostiam a hlavne k nejakým nezrovnalostiam medzi týmito dvoma zmluvnými stranami, tak je tam presne vycitované. Dokonca aj to, čo ktorý doklad má obsahovať, aby mohol byť uznaný. Lebo s tým bývajú tiež problémy. Ďalej sú tam tiež uvedené zmeny alebo navrhnuté zmeny, ktoré sa týkajú, ako vidíte, že teda prijímateľ dotácie nemôže dotáciu poskytnúť iným právnickým alebo fyzickým osobám, čo sa dosť často stávalo a bol s tým problém, že doklady preukazujúce použitie dotácie sa musia predložiť v slovenskom jazyku, keďže aj to sa stávalo. Hej. Ak budú doklady použité v inom jazyku, nie v českom, ale v inom, tak požadujeme preklad týchto dokladov, aby zabezpečil ten prijímateľ. No a potom sú tam ďalšie veci, a to sa týka len označovania dokladov, ktoré budú použité pri dotácii. Doteraz bolo, že vlastne ten prijímateľ dotácie sám označí doklady, ktorý predkladá na vyúčtovanie. Teraz sme to zmenili, myslím si, že lepšie, že vlastne mesto označí tie doklady, ktoré boli zahrnuté do vyúčtovania, čo je také logickejšie. A to je, myslím si, že všetko z takých zásadných zmien, ktoré sú navrhnuté, všetko. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Bolo to prerokované zrejme na vecne príslušných komisiách. Pokiaľ nechcete vystúpiť alebo nemáte záujem, vám predložený materiál je zrozumiteľný a ste s ním stotožnení, tak dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto návrhu a nechal hlasovať na návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 6, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem.
Jeden sa zdržal, ostatní sa za. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2018 až 2020. Je to odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu mesta. Tento materiál predkladá pani Mirka Balková, hlavná kontrolorka mesta. Nech sa páči. Ďakujem. Takže pri spracovaní stanoviska k návrhu rozpočtu na roky 2018 až 2020 som posudzovala súladu všeobecne záväznými právnymi predpismi, zároveň súladu všeobecne záväznými nariadeniami mesta Žarnovica a zároveň bol návrh rozpočtu posudzovaný aj čo sa týka metodickej správnosti, jeho súlad s príručkou na dostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 2018 a 2020 vydané ministerstvom financií Slovenskej republiky, zároveň jeho súlad s opatrením ministerstva financií, ktorým je stanovená rozpočtová klasifikácia a súlad pri zostavení rozpočtu, teda pri uplatňovaní funkčnej klasifikácie v tomto návrhu rozpočtu. Východiska tvorby návrhu rozpočtu a základná charakteristika tohto návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu je zostavený na tri po sebe nasledujúce rozpočtové roky, na rok 2018, 2019 a 2020. Ďalej je návrh rozpočtu, v návrhu rozpočtu sú uvedené aj údaje o predchádzajúcich dvoch rozpočtových rokoch o plnení rozpočtu a údaje o súčasnom rozpočtovom roku, o schválenom rozpočte a očakávanej skutočnosti tohto rozpočtového roka. Viacročný rozpočet na roky 2018 a 2020 je spracovaný v členení na bežný rozpočet, kapitálový a finančné operácie. Návrh rozpočtu vychádza z údajov návrhu rozpočtu verejnej správy, súčasnej legislatívy, odráža súčasnú legislatívu pre oblasť prerozdeľovania výdavkov dane z príjmu fyzických osôb. Z návrhu vychádza teda z návrhov všeobecne záväzných nariadení, ktoré boli predmetom aj tohto rokovania zastupiteľstva a aj zmeny, ktoré ste vlastne schválili v predchádzajúcich uzneseniach, sú už zapracované v návrhu rozpočtu. Zároveň sa vzťahuje k daňovým príjmom mesta, k školám a školským zariadeniam a z predloženého návrhu rozpočtu jednotlivých nositeľov programov rozpočtu, kde vychádza. Navrhované príjmy pre rok 2018 sú vo výške 4 270 360 eur, a počíta sa ale s miernym zvýšením očakávaným nárastom teda príjmov, hlavne dane z príjmov fyzických osôb a čiastočne zvýšením dane z nehnuteľností uvedených v návrhu všeobecne záväzného nariadenia 2 z 2017, ktoré ste vlastne predchádzajúcich uznesenia schválili. Nárast návrhu rozpočtu zaznamenali aj príjmy rozpočtových organizácií, čo je vlastne spôsobené legislatívnou úpravou zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy, podľa ktorého rozpočtové organizácie od 1. januára 2018 rozpočtujú už o všetkých svojich príjmoch a výdavkoch. A teda sú tu zapojené aj príjmy, čo sa týka hospodárenia školských jedálni a aj potravinové účty. So zapojením vlastných zdrojov z prebytku rozpočtu sa uvažuje až po schválení záverečného účtu v roku za rok 2017. Pre naplánovanie investičných zámerov mesta pre zabezpečenie jeho rozvoja s využitím zdrojov z európskych spoločenstiev bude nutné v nasledujúcich rokoch nájsť zdroje na zabezpečenie splátok úverov a zabezpečenie rozvojových programov mesta a teda aj spolufinancovania projektov. Čo sa týka rozpočtu príjmov, bežné príjmy sú rozpočtované vo výške 4 128 810 eur, z čoho príjmy rozpočtových organizácií tvoria výšku 217 440 eur. Najväčší objem tvoria daňové príjmy, teda najvýznamnejšou položkou, ktorá je rozpočtovaná vo výške 2 676 690 eur a teda tvoria ju výnosy podielov dane z príjmu fyzických osôb
vo výške 2 112 180 eur a počíta sa teda s nárastom príjmov dane z nehnuteľnosti. Čo sa týka nedaňových príjmov, tie sú v prvom 2018 rozpočtované o výške 255 720 eur a tvoria ich príjem z podnikania a z vlastníctva majetku, sú naplánované v zmysle uzatvorených nájomných zmluv, predpokladaných administratívnych a správnych poplatkov a platieb za služby. Čo sa týka grantov a transferov, tie sú príjmami z jednotlivých rozpočtových kapitol a z ďalších dotácií štátneho rozpočtu. Sú plánované vo výške 978 960 eur. Rozhodujúcou čiastkou vlastne z týchto finančných prostriedkov by mal tvoriť transfer zo štátneho rozpočtu pre základné školy a predpokladaná jeho výška je 946 460 eur na každú školskú dochádzku. Predpokladané teda sú tieto normatívne prostriedky s prihliadnutím vlastne na stav počet žiakov k 15.9.2017. V návrhu rozpočtu na rok 2018 sa teda počíta s ďalšími transfermi na prenesený výkon štátnej správy v oblasti stavebného konania, rozvoja bývania životného prostredia, cestnej dopravy, matričnú činnosť a sociálne služby. Čo sa týka príjmov rozpočtových organizácií, tie sú rozpočtované vo výške 217 440 eur. Ako si môžete všimnúť, očakávaná skutočnosť tohto roka je 85 493. Je tam vlastne veľký finančný skok, ale to je spôsobené tým, ako som spomínala, že je od 1.1.2018 zmena legislatívy zákona o rozpočtových pravidlách a rozpočtové organizácie vlastne pripravovali svoj rozpočet už ohľadom na túto novelu legislatívy. Čo sa týka kapitálových príjmov, tie sú rozpočtované vo výške 141 550 eur a sú predpokladané z predaja pozemkov, z príjmov z transferu za materskú škôlku Jilemnického a z grantu na chodník k firmám na ulici Partizánskej. Čo sa týka rozpočtu výdavkov, rozpočet výdavkov je zhotovený ako programový rozpočet, obsahuje 14 programov členených na podprogramy. V programovom rozpočte je určený zámer programov a podprogramov, zodpovednosť ciele, ako aj porovnanie merateľných ukazovateľov. Sú tu údaje ukazovateľov roku 2015, 16, 17 a s návrhom na roky 2018 až 20. Rozpočet vychádza z možností výšky rozpočtovaných príjmov pre rok 2018, ako aj z uzavretých zmluv, vzťahov s jednotlivými dodávateľmi tovarov, služieb a prác. Zapracované v návrhu rozpočtu výdavkov sú aj zvýšenia osobných výdavkov spôsobené zmenou legislatívy a kolektívnym vyjednávaním pre verejnú správu, ktoré bude účinné od 1.1.2018. Čo sa týka bežných výdavkov, bežné výdavky mesta sú rozpočtované vo výške 4 milióny 22 690 eur, z čoho rozpočet rozpočtových organizácií tvorí 1 924 820 eur. V programe 1 správa mesta je rozpočtovaných 15 160 eur na auditorské služby, reprezentačné a členské príspevky. Ostatné výdavky sú vlastne rozpočtované v programe podporná činnosť. Program 02 poskytovanie služieb zákazníkom, tu sú rozpočtované výdavky vo výške 31 910 eur na činnosť matriky. Tieto sú čiastočné kryté v príjmovej časti rozpočtu z transferu zo štátneho rozpočtu. A ďalej sú tu rozpočtované výdavky na údržbu rozhlasu a vydavateľské služby. V programe 03 Bezpečnosť a verejný poriadok mesta sú rozpočtované výdavky vo výške 125 185 eur na činnosť mestskej polície a na požiarnú ochranu.
Program Nenáležitý odpadové hospodárstvo, sú rozpočtované výdavky vo výške 182 870 eur. Je to najväčšia čiastka, je rozpočtovaná na nakladanie, zvoz a zneškodňovanie komunálneho odpadu. Časť týchto výdavkov kryje mesto z príjmov, v príjmovej časti rozpočtu s poplatkou za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, čo predpokladá mesto príjem vo výške 148 500 eur. Zvyšok mesto bude kryť z vlastných finančných prostriedkov. Ďalej v tomto programe sú ešte rozpočtované finančné prostriedky na nakladanie s odpadovými vodami vo výške 14 000 eur. Program 5, miestne komunikácie. V tomto programe sú rozpočtované výdavky vo výške 304 595 eur, teda v roku 2018 sa počíta so zvýšením týchto výdavkov. Vlastne v tomto programe sa počíta teda oprava, údržba ciest a komunikácia dopravného značenia. Zároveň v tomto programe bol v tomto rozpočtovom roku aj v predchádzajúcich rokoch rozpočtovaný podprogram Centrálna mestská zóna, ktorý vlastne súvisel s realizáciou projektu s rovnakým názvom. Tento podprogram sa v ďalšom roku už rozpočtovať nebude a výdavky na Centrálnu mestskú zónu budú rozpočtované v údržbe komunikácií pod programe 502. Čo sa týka programu 6, prostredie pre život, tu sú rozpočtované finančné prostriedky vo výške 82 585 eur na zabezpečenie činnosti menších obecných služieb, na bežnú údržbu cintorína, údržbu verejných priestranstiev, zelenie a podobne. V programe 7, verejné osvetlenie, sú rozpočtované finančné prostriedky v objeme 49 500 eur. V programe 8 školstvo a mládež sú rozpočtované finančné prostriedky v objeme 29 840 eur, z čoho 10 140 eur je dotácia pre základnú školu Andreja Kmeťa v Žarnovici, 18 000 eur je na predprimárne vzdelávanie v materskej škole a 600 eur je plánovaných ako dotácia príspevok občianskému združeniu, ktoré podporuje vysokoškolské vzdelávanie v meste Žarnovica. V programe 09 šport a rekreácia je rozpočtovaný objem finančných prostriedkov 95 400 a v tomto programe na podporu športových klubov a na rozvoj športu v meste Žarnovica plánuje mesto Žarnovica poskytnúť dotácie športovým klubom a občianským združeniam vo výške 62 300 eur. Je to zhruba na úrovni vlastne tohto rozpočtového roka a predchádzajúcich rozpočtových rokov. Ďalej v tomto programe je rozpočtovaná aj suma finančných prostriedkov na prevádzkovanie športového štadióna a na športové aktivity organizované mestom Žarnovica. Program číslo 10 Kultúra a spoločenské aktivity. V tomto programe sú rozpočtované prostriedky vo výške 168 015 eur a sú to výdavky na mzdy, odvody a prevádzku oddelenia kultúry, mládeže a športu a knižnice. Zároveň sú tu rozpočtované dotácie, ktoré budú poskytnuté spoločenským organizáciám, občianskym združeniam na podporu kultúry v meste a cirkvi vo výške 23 500 eur, rovnako je to také vyššie ako v tomto rozpočtovom roku. Program bývanie, v programe bývanie sú rozpočtované prostriedky na výdavky na 36 990 eur, tieto sú v príjmovej časti rozpočtu kryté príjmami mesta. Program 12 sociálna pomoc a sociálne služby. V tomto programe sú rozpočtované finančné prostriedky na opatrovateľskú službu, na zabezpečenie prevádzky denného centra seniorov Žarnov a na prevádzku budovy denného centra seniorov, na rodinné prídavky a jednorazové výpomoci, sociálne výpomoci. Ďalšie vlastne sociálne dávky pre žiakov hmotnej núdzi a podobne budú rozpočtované podľa toho, ako budú poskytnuté mestu Žarnovica transfery zo štátneho rozpočtu na tento účel. Pre rok 2018 je v programe 12 nový podprogram.
s číslom 1206 s názvom Výstavba bytovnejšieho štandardu, v ktorom sú rozpočtované finančné prostriedky na konzultačné služby za spracovanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Program je 14, podporná činnosť, je objem finančných prostriedkov rozpočtovaný vo výške 905 600 €, na mzdy, odvody, činnosť a prevádzku jednotlivých oddelení Mestského úradu, hlavného kontrolora a vedenie mesta. Zároveň je tu rozpočtovaná aj správa budovy Mestského úradu, údržba, nájom a služby. Tiež sú tu rozpočtované výdavky transakcií verejného dlhu, teda sú to úroky z úverov, ktoré mesto čerpalo zo ŠFRB a na rekonštrukciu kultúrneho domu a na rekonštrukciu horného kaštieľa. Splátky úrokov sú plánované platby aj na tie ďalšie rozpočtové roky, ktorých sa návrh rozpočtu týka. Bežné výdavky rozpočtových organizácií sú navrhované v celkovej výške 1 924 820 €. Sú rozpočtované v programe 08 za školstvo a vlastne v tom stanovisku máte rozobraté po jednotlivých základnej školy, materskej školy, zúžky, CVČ, EŠKD, jednotlivé objemy. Čo sa týka kapitálových výdavkov, tie sú pre rok 2018 navrhované vo výške 251 550 €. A sú určené na prestavbu a prístavbu hasičskej zbrojnice, na spolufinancovanie projektu domáce kompostovanie, na realizáciu chodníka na ulici Partizánskej, na územnú plánovaciu dokumentáciu, teda územný plán, na spolufinancovanie projektu regenerácia vnútroblokov v meste Žarnovica, ďalej je to na verejné osvetlenie, na jeho rekonštrukciu a rozšírenie, na rekonštrukciu materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča a ďalej na nákup výpočtovej techniky pre potreby zamestnancov mesta. Ďalej ďalšie investičné akcie, na ktoré budú výdavky určené v súlade s PHSR, budú predmetom rozhodovania mestského zastupiteľstva v nasledujúcom roku a uskutočnenie zmien rozpočtu vlastne bude záležať vlastne od poslancov. Mesto má po rozdelení záverečného účtu za rok 2017 zámer realizovať investičné akcie, na ktoré bola zhotovená projektová dokumentácia v roku 2017, sú to väčšinou parkoviská, chodníky. Čo sa týka kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií, tie nie sú v návrhu rozpočtu plánované, budú odrazom skutočnosti a potrieb v priebehu roka, budú upravené rozpočtovými opatreniami aj čo sa týka možností, ktoré bude dávať rozpočet v budúcom roku. Rozpočet finančných operácií, mesto plánuje zapojiť do rozpočtu finančné operácie, finančné prostriedky vo výške 167 480 €. A v návrhu rozpočtu na rok 2018 sa neuvažuje s prijatím nových návratných zdrojov financovania. Čo sa týka výdavkových finančných operácií, tie sú určené na splátky istým úverov ŠFRB, bytovie, ktoré boli zakúpené v roku 2009 a 2014. A ďalej sa platia aj istiny úverov Slovenskej sporiteľni. A tu je to vlastne na krytie, tu sú vlastne tieto rozpočtové prostriedky kryté bežným rozpočtom. Je to jednak výdavky na úvery rekonštrukcia kultúrneho domu a rekonštrukcia horného kaštieľa. Čo sa týka výsledku hospodárenia, bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový. Prebytok bežného rozpočtu je navrhovaný na krytie výdavkov na splácanie úverov ŠFRB a na horný kaštieľ. S prostriedkom minulých rokov budú financované splátky úveru na kultúrny dom, územná plánovacia dokumentácia, investičná akcia chodník firma na ulici Partizánskej. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, ten je zostavený ako schodkový. Návrh rozpočtu počíta so zapojením finančných prostriedkov fondov obcí zo stredkov minulých rokov vo výške 167 480 €, ktoré majú byť použité na krytie schodku kapitálového rozpočtu a na financovanie splátok istým úverov a kapitálových výdavkov.
Navrhovaný rozpočet mesta na rok 2018 vrátane finančných operácií zostavený ako vyrovnaný, čím je splnená vlastne základná podmienka zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. A na záver, viacročný rozpočet na roky 2018, 19 a 20 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými predpismi, respektuje princípy a postupy, ktoré sú potrebné pre jeho spracovanie. Návrh rozpočtu je programovým dokumentom, ktorý spĺňa všetky teda požiadavky. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho spracovania. Návrh rozpočtu bol zverejnený v súlade so zákonom o obecnom zriadení na úradnej tabuli, ako aj na webovom sídle mesta Žarnovica. Čiže toľko z môjho stanoviska. Na základe týchto skutočností teda odporúčam mestskému zastupiteľstvu schváliť rozpočet na rok 2018 a zobrať rozpočet na rok 2019 a 20 na vedomie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozprávu. Kolegyne, kolegovia, kto máte dotaz na predkladateľa tohto materiálu? Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu, nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolorky, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a teda ďalšej časti bodu číslo 12, a to je samotný návrh rozpočtu na roky 2018 a 2020. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči, pani Budnica, máte slovo. Návrh rozpočtu na roky 2018-2020 máte v materiáloch, ktoré sú dosť obširné. Jednak čo sa týka tabulkovej časti, tak v príjmovej časti máte skoro položkovite všetky príjmy uvedené a vo výdavkovej časti je to spracované ako programový rozpočet podľa jednotlivých programov a podprogramov. Bolo dneska dôležité, aby ste schválili všetky VZDNK, ktoré ste aj schválili, pretože už čísla z týchto VZDNiek boli zapracované do návrhu rozpočtu. Ja by som už neopakovala to, čo povedala hlavná kontrolórka, lebo ona úplne podrobne vlastne citovala všetky čísla, ktoré sú v uvedených materiáloch. Takže ak by ste mali nejakú otázku, ja by som skôr na ňu zodpovedala. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte priestor. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, žiadnu pripomienku, dovolte mi teda, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta na vrátanie programov a podprogramov člení podľa prílohy A a B. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet mesta na roky 2019-2020 vrátane programu a podprogramu člení podľa prílohy A a B. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Tým sme sa dostali k bodu číslo 13 a to je správa výsledkov kontrol hlavnej kontrolórky mesta. Tento materiál predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Takže od posledného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Prvá z kontrol súvisí vlastne s kontrolou, ktorú som prezentovala na minulom zastupiteľstve. A bola to kontrola dodržiavania uplatnenia všetkých záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov mesta pri použití dotácií z rozpočtu mesta. V roku 2008-2009 spomínala som, vlastne ja som vykonávala túto kontrolu aj v subjekte, ktorému boli dotácie poskytnuté. Spomínala som, že
to bolo na základe podnetu občana. Čo sa týka, nebudem to rozoberať úplne do podrobnosti, lebo veľmi úzko súvisia to, čo som prezentovala aj na minulom zastupiteľstve, len vám trošku zhrniem vlastne tie nedostatky, ktoré boli zistené. Čiže v tejto kontrole boli akceptované doklady, ktoré nesplňali všetky podmienky a náležitosti v zmysle zákona o účtovníctve. Jednou z nich bolo aj napríklad to, čo sa už vo všeobecnom záväznom nariadení v jeho zmene navrhovalo a teda kiaľ sú preukazované výdavky a doklady v inojazyčnom prevedení treba postupovať v súlade s zákonom účtovníctve. Ďalej, neboli dodržané platobné podmienky dohodnuté v zmluvách zo strany mesta. Boli akceptované doklady o výdavkoch vykonaných z účtu inej osoby. Ďalej boli akceptované fotokopie dokladov zhotovených neprehľadným spôsobom, prekrývali sa, potom nebolo vlastne vidieť, nebolo odčítateľné napríklad dátumy úrada alebo obsah toho účtovného dokladu, keďže všeobecné záväzné nariadenie povoľovalo predkladanie vo fotokópiách účtovných dokladov. Ďalej neboli predložené niektorým výdavkom výpisy z účtov, ktoré osvedčovali úhradu. Boli to len operácie z internet bankingu a toto teda akože nie je prípustné, nakoľko účtovným dokladom je výpis z účtu pri bezhotovostných operáciách. Neboli predložené výpisy z účtov. Nejasné, respektívne nejednoznačné ustanovenia zmluva, ktoré vlastne mohli viesť k nejakým rozporom pri vyúčtovaní výdavkov týkajúcich sa tieto nejasné ustanovenia, špecifikácia výdavkov, ktoré sú oprávnené. A ďalej bolo poskytovanie finančných prostriedkov na základe zmluvy o spolupráci. A ešte bolo teda zistené ďalšie, že boli akceptované výdavky na cestovné, ktoré neboli zúčtované celkom v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta. Všetky tieto nedostatky vlastne boli, nemali finančný dopad na rozpočet mesta, ale odporúčania z nich boli už pretavené vlastne do všeobecne záväzného nariadenia, ktoré ste dnes, o dotácia, ktoré ste dnes schvaľovali. Takže toľko k tej prvej kontrole. Druhá kontrola bola vykonaná z plánu kontrole ešte prvého pol roka. Ja som ju plánovala vlastne uskutočniť v súvislosti so záverečným účtom. Nestalo to teda tak, ale pre názornosť vlastne som túto kontrolu urobila v druhom pol roku s údajmi do 30.9.2017 a to aj z toho dôvodu, že v stanovení vývoja dlhu došlo v tomto rozpočtovom roku k trošku inému prepočtu, čo sa týka skladkovej dlhovej služby. A teda táto kontrola bola s týmto zámerom, bola teda aj predmetom plánu kontrolnej činnosti. Čiže kontrolou stavu a vývoja dlho neboli zistené nedostatky. V správe máte vlastne všetky tabulky, v ktorých sú údaje o aktuálnych návratných zdrojov financovania, ktoré mesto do dnešného dňa dostalo a o vývoji splátok a plnení vlastne všetkých predpokladov pre prijatie návratných zdrojov financovania a zároveň ďalšie povinnosti mesta alebo hlavného kontrolóra vo vzťahu k zákonu o obecnom zriadení. Teda, tak ako som povedala, neboli zistené nedostatky a mesto vlastne aj v predchádzajúcich obdobiach aj v súčasnosti plní podmienky, možnosti teda prijať návratné zdroje financovania. V tabulke na strane 21 správy nájdete vlastne aj plnenie ukazovateľov k 30.6. tohto roka a k 30.9. tohto roka, čiže hlboko vlastne sme pod tými základnými ukazovateľmi. V tom prvom ukazovateľi je to vlastne 60%, v druhom 20-25%, čiže naozaj to plníme. Kontrolu teda neboli zistené nedostatky, toľko všetko podľa mňa. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, utváram k tomuto budú rozpravu. Nech sa páči. Ja len veľmi krátko, pani hlavná kontrolórka to síce spomenula, ale nechcem, aby to zaniklo.
texte, že táto kontrola mestského úradu alebo mesta Žarnovica sa týkala rokov 2008-2009 za normálnych okolností, keby nešlo o podanie občana, by sa tieto roky v súčasnosti ani nekontrolovali. A to hovorím len kvôli tomu, že mnohé veci odtedy sa už zmenili, niekoľkokrát bolo to VZN-ko novelizované a tie podmienky poskytovania dotácií sprísňované, takže teraz je situácia už naozaj úplne iná. Áno, niektoré, vlastne aj podľa vyjadrení v správe ste si mohli načítať, že niektoré postupy sa v súčasnej dobe už neuplatňujú, napríklad poskytovanie finančných prostriedkov na základe zmluv o spolupráci už sa v tejto dobe nedeje. Takže napríklad. Ďakujem pekne. Z mojej strany len toľko, že mnohokrát sa stretávam aj ja s tým, že v minulosti toto bolo možné a naraz to nie je možné. Áno, tie podmienky nakladania s verejnými zdrojmi sa oveľa viacej sprísňujú na základe vyhodnotení, zisťovaní kontrolných orgánov, ako sa dokáže nakladať v niektorých prípadoch, pokiaľ nie je jasne zadefinované použitie s verejnými zdrojmi. To je mnoho prípadov, že tieto verejné zdroje potom sú využité alebo respektíve zneužité na úplne niečo iné. A čo sa týka tej druhej časti, prečo tá metodika sa zmenila, treba povedať, že už tam, kde sú zriaďovatelia, tak je potrebné zahrnúť do celkových bežných výdavkov aj výdavky, ktoré spadajú tam, ako kde sú zriaďovatelia školských, predškolských zariadení. To znamená, že kedysi, až ste si všimli, tak v tejto kolónke 2017, čo je prepočet, tak vidíte, že zvýšila sa bez ohľadu na to tá dlhová služba, ale je to dosť divné kritérium, ale my si nič nespravíme. Legislatíva je taká, kde sú zriadovateľné malé obce, ich to skutočne v rozpočtových podmienkach ich to ubíja, pretože zoberte si, že rozpočet len tam, kde my sme zriadovateľia, mesto, až ste si všimli z celkového rozpočtu, výdavky sú skoro 50% na trasy, zoberte, že obec, ktorá má 800, nebude aj 1000 obyvateľov, má zriaďovateľské pôsobnosti, základnú školu, no je to závratné číslo, ktoré sa tam dokáže teraz objaviť, hej? To znamená, že tých bežných výdavkov. Začalo sa to započítavať, aj keď štát jednoducho sa zbavil základných škôl a doteraz nerobí s tým nič, započítava sa to do bežných výdavkov percentuálnych zo svojho rozpočtu, aj výdavok, tam, kde jednoducho prevzal kompetenciu štátu. Myslím si, že nie je to spravodlivo voči týmto obciám. Nás to až tak dramaticky nepostihlo, ale hovorím bez ohľadu na to, že by sa menila nejaká naša dlhová služba. Percentuálne to zodvihlo nejaké 2%. Čo to dokáže spraviť u týchto menších obcí, kde jednoducho zobrali bremeno spádového zriaďovateľa nejakej povinnej školskej dochádzky, je to prenesený výkon kompetencií zo strany štátu a jednoducho toto sa nejakým spôsobom neošetrilo legislatívne. Hovorím, nám to nespravilo veľký problém, ale títo zriaďovateľia majú určite účtovný a rozpočtový problém, veľmi vážny. A ja som to kritizoval, toto aj na strane, na rokovaní z MOSu, kde toto nie je seriózne legislatívne riešenie zo strany štátu, pretože štát jednoducho mal tu udeliť určité výnimky pre týchto zriaďovateľov, ktorými sú malé obce, ktoré skutočne berú na seba veľmi veľkú rozpočtovú zodpovednosť a rozpočtové bremeno. Z mojej strany všetko. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto materiálu, ktorý bol prednesený? Pokiaľ nie, nechám teda, ukončím rozpravu k tomuto materiálu a dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolorky mesta o výsledku kontrol, tak ako je vidíme v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prešli by sme týmto prijatým uznesením k bodu číslo 14 a to je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta na prvý pôrok 2018. Tento materiál predkladá pani inžinierka Balková, nech sa páči. Takže návrh plánu kontrolnej činnosti som v súlade so zákonom o obecnom zriadení zverejnila v zákonnej lehote na
webovom sídle mesta Žarnovica. Zaslala som ho aj poslancom, ktorí ho prevzali, ktorí nie. Nedostala som v dnešnému dňu žiadnu námietku alebo doplnilo sa nejaké stanovisko k návrhu plánu kontrolnej činnosti pre toho, ktorá predkladám v takej forme, ako som ho zverejňovala. No a čo sa týka teda toho plánu kontrolnej činnosti, plánujem vykonať kontroly zamerané na kontrolu sťažnosti a petícií v meste Žarnovica, kontrolu dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách, ktorá sa teda spája s povinnosťou kontrolóra sledovať vývoj dlhu počas rozpočtového roka. Ďalej kontrolu dodržiavania uplatnenia všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku a kontrolu zákonnosti, účelnosti, efektívnosti pri hospodárení s finančnými prostriedkami v podmienkach mestskej polície. V rozpočtových organizáciách mesta plánujem vykonať kontrolu plnenia opatrení z kontrol predchádzajúcich rokov, alebo teda období, a kontrolu dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku. Ďalej zo svojich povinností budem spracovať v prvom roku, po roku 2018 odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu na rok 2017 pred jeho vlastne schválením v mestskom zastupiteľstve, správu kontrolnej činnosti na rok 2017 a ďalšie úlohy, ktoré vyplývajú kontrolórovi zo všeobecne záväzných právnych predpisov alebo vnútorných predpisov mesta, alebo aj kontroly, aby bolo potrebné na základe pripomienok mestského zastupiteľstva, prípadne kontroly, ktorých výkon by bol nutný z nejakých poznatkov z iných kontrol. Takže toľko k môjmu návrhu plánu kontrol. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nemáte nejaký návrh, iný dotaz, ja by som ukončil a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky, tak ako je uvedené v materiále. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bodu číslo 15 a je to vysporiadanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica v roku 2018. Materiál predkladá pani Jurka Záhorcová, nech sa páči. Ďakujem. Máme pripravené také uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov v prvom a druhom štvrťroku 2018 do výšky 100 000 eur, ktoré by boli použité na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu, a to na zabezpečenie chodu mestského úradu a jeho zložiek. Tieto finančné prostriedky budú do konca kalendárneho roka vrátené späť na účet fondu finančných prostriedkov z minulých rokov. To je všetko. Ďakujem pekne. K tomuto bodu chcete sa niekto prihlásiť, otvárať k nemu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku finančných prostriedkov, tak ako iné v texte, poproste zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Čo sa týka ďalšieho bodu, a je to bod číslo 16, sú to zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Trnostka. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Zmenu zásad sme ohlasovali už pomerne dávno. Bolo aj uznesenie, keď sme prijímali pripomienky k existujúcemu zmeneniu zásad do 31.10. Musím povedať, že bola nám podaná len jedna pripomienka od pána poslanca inžiniera Malka. Túto pripomienku sme čiastočne zapracovali do tejto novely smernice a zvyšok, druhú časť, sa s ňou vysporiadame neskôr. Keďže problematika je veľmi náročná a z časti aj nejasná, čo sa týka výkladu legislatívy, tak toto je novela, ktorá neobsahuje možno ešte veľmi zásadné zmeny. Tie prídu niekedy v priebehu budúceho roka, keď sa ešte poradíme s právnikmi a podobne.
Táto novela týchto zásad sa týka takýchto drobností. Obstarávacia cena sa zmenila, v celom texte sa nahradila pojmom zostatková cena majetku. Zahrnuli sme ďalší spôsob získania alebo nadobudnutia majetku, a to vydržaním. K tomuto spôsobu sa vyjadruje jednak mestské zastupiteľstvo, jednak pán primátor, takže k tomuto spôsobu nakladania sú potom uvedené aj veci, ktoré vlastne môžu sa k tomu vyjadriť, v akom zmysle. Doplnili sme tiež do povinnosti mestského zastupiteľstva, do kompetencie mestského zastupiteľstva, že budete tiež schvaľovať prípadné dohody o medzinárodnej spolupráci, prípadne o členstve mesta v medzinárodnom združení, čo nám v poslednej dobe hrozí. A toto sa týka vlastne toho vydržania, čo som už spomínala. No ďalej je to prípojky k stavebným objektom sa budú riešiť od nového roku ako vecné bremená, takže vlastne tam je zmena v texte. Toto je tiež vydržanie. A toto ešte poviem. Hej, doplnili sme napríklad ďalšie veci, že ak v rámci nájomnej zmluvy nájomca neodstráni po skončení nájmu, ja neviem, billboard alebo nejakú informačnú tabuľu z majetku mesta, tak mesto má právo odstrániť to na jeho náklady a bude to uvedené aj v nájomnej zmluve s ním. Takže to sme tam dopracovali. Potom sme riešili vjazdy k nehnuteľnostiam. Čiže o vjazdoch k nehnuteľnostiam bude rozhodovať správny orgán, cestný správny orgán, teda mesto pri výkone štátnej správy. Je to tento článok a je tam už drobná zmena aj, je tam aj drobná zmena v porovnaní s tým, čo ste dostali vo svojich materiáloch, čiže na základe rokovania mestskej rady sa zmenil šírka vjazdu, ktorá bude maximálna pri povoľovaní toho vjazdu, bude nie 5 metrov, ako ste mali v materiáloch, ale 4 metre. A čo sa týka bráničky pre peších, čiže vstupu na nehnuteľnosť, tak tá bude ostane maximálne 1,5 metra, tak ako bolo zverejnené. V porovnaní s tým, čo máte zverejnené, ešte sa zmenili dve veci okrem tejto, a to je v článku 3. Týka sa to nakladania alebo zmeny vysporiadania jednotlivých položiek v rozpočte. Chcem to nájsť. Musíme sa ešte poradiť, takže túto záležitosť by sme vypustili. Toto. A ďalšia vec sa týka rozpočtových organizácií alebo tých, ktorí prenajímajú, čo sa týka organizácií v zriadovateľskej pôsobnosti mesta, teda štatutárov. To je článok 6. V návrhu bolo doplnené, že vlastne samostatne štatutárny orgán rozhodne o prenajme pri prenajmoch, keď dĺžka toho prenajmu neprekročí v globále tých 100 hodín za kalendárny mesiac. Treba povedať, že je tlak legislatívy, že vlastne celkový tento nájom nesmie prekročiť 10 kalendárnych dní, s tým, že za jeden kalendárny deň sa ráta aj taký deň, v ktorom možno je, povedzme, ten objekt prenajatý len jednu hodinu alebo dve. Takže zatiaľ to vypustíme, necháme organizácii, aby sa s týmto vysporiadali, ako si zabezpečiť ten súlad so zákonom, aby teda neprenajímali jednému nájomcovi viac ako 10 dní v kalendárnom mesiaci. Hej, nehovorím, že teraz to robia zle, ale zatiaľ im to necháme tak, aby sa s tým vysporiadali. Takže toto sme ešte na porokovaní mestskej rady vypustili. Ostatné je všetko tak, ako bolo navrhnuté. Dobre. Kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu máte nejaké dotazy, pripomienky, otváram k rozprávu, nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ja by som sa ďakujem za slovo, ja by som sa teda opýtal na tie vstupy, a to je maximálna šírka 4 metre. Keď niekto má, ja neviem, plánovanú nejakú dvojgaráž, bude to postačovať? A na tom vstup? Tam je to
Toto je regulátor. Takto. Áno. Skúsim aj ja. Pokiaľ bude plánovať dvojgaráž, čo týka vjazdu ako takého samotného, je tam nejaký regulatív. Pokiaľ by nesúhlasil niekto a chce nadštandard týchto zásad, ktoré budú tu prijaté, by ste rozhodovali vy o tom. Ale treba povedať vo všeobecnosti, že predsa nemôže za rovnakých podmienok získať niekto, ja neviem, 150 metrov štvorcových pozemku na prijazd k garážam a iný z majetku tohto mesta získa treba len 25. Jedná sa o to, že potom by musela byť šírka tej plochy, ja neviem, možno, alebo toho vjazdu, 5 metrov, niekde je prístup miestnej komunikácie 30 metrov, to znamená, že z toho mestského pozemku by niekto získal 150 metrov, tak nech si to projekčne vyrieši tak, že prijazd bude 4-metrový a na svojom pozemku nech sa zabezpečí vjazd. Samozrejme, iná vec je, ale hovorím, toto sú nejaké zásady, keď bude nad rámec týchto zásad, lebo môžu byť investori rôznych objektov, možno, že príde niekto s nejakým polifunkčným objektom, bude potrebať širšie napojenie toho objektu, vždy to bude predmetom rokovania, ale toto by už bolo bez vášho predmetu rokovania, takto by sa schválili zásady, ja by som podľa tých zásad mohol podpísať. Pokiaľ by to prekračovalo takýto rámec, čo je bežný štandard, môžete rozhodovať vy a je na ňom, na tom žiadateľovi, že na správe majetku by bolo hneď usmernený tým, že o tomto nad rámec zásad môže rozhodnúť len zastupiteľstvo, je to jeho kompetencie. To znamená, že aby sme také tie bežné vjazdy, bežné, aby ste to x-krát neprejednávali, jednoducho bolo by to takto schválené kompetencii v týchto zásadách, ja by som to podpísal. Pokiaľ by to bolo nad tento rámec, v takýchto prípadoch napríklad, alebo aj v iných objektoch, tak vždy o tom by ste rozhodovali vy. Preto ja hovorím, že aby sa to zbytočne nezaťažovalo aj pri rokovaní, aj ten samotný žiadateľ, vy by ste dvakrát schvaľovali, celá procedúra sa o 3 mesiace predĺží, pritom by to bolo pri tomto jednom riešení takto, pri týchto schválených zásadách. Pokiaľ by to bolo nad rámec tých zásad, môže sa obrátiť priamo na zastupiteľstvo a je to o vašej kompetencii, pokiaľ vy rozhodnete, že áno, vyhovie sa nejakému takému investorovi. Ja myslím si, že takéto zásady by mohli zjednodušiť aj vašu činnosť, aj vaše nejaké zaťaženie celkové pri prerokovaní veci. Lebo vidíte, že máme mnoho doriešení, žiadostí a o 3 mesiace sa to zbytočne pri jednoduchých veciach predĺžuje. Pri tých zložitejších určite bude musieť vydržať túto tortúru, aby priamo vy ste mohli o tom rozumieť. To je preto je ten návrh asi v takejto podobe. Z mojej strany asi všetko. Nech sa páči ešte pán poslanec Balko. Ja to ešte skutočne doplním len o to, že toto ukázalo fakt prax, lebo my sme veľakrát riešili tieto vjazdy a toto je taký, berem to ako nejaký prvý nástrel s tým, že skutočne sa jedná o skrátenie toho času hlavne. Ak to bude v takejto forme, tak skutočne to skráti tú legislatívu. Dovolím si aj odhadnúť minimálne tie 2-3 mesiace. Ak to bude na ten rámec, tak ako povedal pán primátor, tak bude sa rozhodovať tu na zastupiteľstve. Súhlasím s tým, že toto vlastne ukázala tá naša prax, ktorá vždy nás tomu vracala, pri tom niekedy v mnohých prípadoch boli jednoduché riešenia a mohlo to skrátiť. Môj názor si myslím, že mnohokrát aj o 4 mesiace toho konkrétneho žiadateľa, takže aby to zjednodušilo aj jemu časové skrátilo, pokiaľ teda skutočne by boli nad rámec týchto zásad a ukázalo to tá prax, tak ja si myslím, že tento návrh je z môjho pohľadu celkom priechodný. Nech sa páči, ale sme v rozprave, kolegyne, kolegovia, ešte pán poslanec Štefanič. Stotožňujem sa s týmto názorom, alebo tak, pretože sa tu riešilo veľakrát veci, ktoré možno nie, že nebolo treba riešiť, ale proste sa to tak, ako ste tu skonštatovali obidvaja, sa to predlžovalo a zbytočne. Ale teraz bude, aby sme si to ozrejmili úplne, bude stanovená nejaká jednotková cena, ktorá sa bude dodržiavať alebo platiť u všetkých. Správny poplatok sa dobre, ďakujem. A ten je zo zákona, čiže vlastne každý vie, koľko zaplatí vopred a toto je dobré mať v zásadách aj kvôli tomu, že je to také pravidlo jednak pre projektantov, jednak pre možno stavebníkov, že s čím môže rátať bez toho, aby mal problém. Nech sa páči, ešte sme v rozprave. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal teda hlasovať, kde
mestské zastupiteľstvo berie na vedomie uznesenie tak, ako máte predložené v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prosím vás, tesne stíhame limit pre záznamové zariadenie. Máme ešte 5 minút, takže tieto zásady máme schválené. Až by ste teda dovolili, by sme spravili... Čo? Nie, to už sú boli zásady, už sme v Groznom. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, neviem, sme pred bodom rôzne, aby záznamová technika mohla fungovať, takže vyhlasujem, alebo respektíve nechávam návrh na schválenie, vyhlásiť krátku 10 minútovú prestávku, poprosím vás, kto je za tento návrh. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie. Tak. Takže. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Rôzne, prvý materiál do bodu rôzne, v písomnej podobe má pani prednostka, nech sa páči. Mestského zastupiteľstva v Žarnovici na rok 2018. Ako ste si všetci všimli, návrh je taký, že rokovacím dňom je streda. Rokovacím dňom pre Mestskú radu by ostal naďalej pondelok a Mestský úrad by mal jeden deň na to, aby možno mnohé zmeny alebo návrhy dokázal zúradovať. Prosím o podporu tohto plánu alebo tohto návrhu aj z dôvodu toho, že zložitosť tých rozhodovaní neustále stúpa a omylnosť je ľudská vlastnosť, takže sú samosprávy, ktoré zasadujú od rána od 9. v niektorých iných dňoch, takže myslím si, že tá streda by mohla byť priateľná. Ešte by som podotkla, že je to plán, takže ho len beriete na vedomie a neschvaľujete, takže skutočnosť môže byť aj iná, ak sa ukáže nejaký pôvod. Ďakujem pekne, áno, toto bolo predmetom diskusie aj na rokovaní Mestskej rady. Skutočne tá prax ukázala, že pokiaľ boli náročnejšie pripomienky alebo závažnejšieho charakteru na rokovaní Mestskej rady pre predrokovaní materiálov, hlavne teda majetkové povahy, tak tieto materiály sa potom menili alebo pozmeňovali a bolo dosť zložité pripraviť nejaký materiál na rokovanie zastupiteľstva tak, aby ten materiál zase nebol nejakým spôsobom doplňaný alebo nanovo prerokovávaný, pretože ten jeden deň v podstate bol dosť pri takých vážnejších pripomienkách dosť náročné, aby sa pripravili tie materiály do rokovania. V mnohých prípadoch sme museli aj externe zabezpečiť nejaký názor, právny názor právnika, ktorého mesto má k dispozícii, takže je to návrh. Nech sa páči, vyjadrite sa k tomuto návrhu, samozrejme, že je to vážny materiál interný.
Nech sa páči. Pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, tak ja by som teda k tomuto návrhu ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí tak, ako je to predložené, poprosím vás. Dvaja sa zdržali. Ďakujem pekne, ostatní boli za, nikto nebol proti. Sme ďalej v bode rôzne. Ja vás poprosím, nech sa páči, do bodu rôzne. Pani inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora, nech sa páči. Ja by som vás chcela informovať, vážení kolegovia, že vlastne aj minule sa pýtal inžinier Štefánča, keď sme schvaľovali rozpočtové opatrení pre škôlku 10 tisíc, teda 7 tisíc, že vlastne škôlka je ukončená od januára, tam pôjdu deti naspäť. Ako to vlastne bolo s tým rekonštrukciou, čo všetko sa opravilo, rekonštruovalo a aký bol ten celý proces? Takže cieľom projektu bolo preto všetky zníženie energetickej spotreby energie budovy materskej školy. Táto budova bola daná do užívania ešte v 80. rokoch minulého storočia. Kapacita je vlastne 42 detí v dvoch triedách. A teraz na kedy? Rekonštrukciu si vyžiadal havarijný stav kotolne, vysoká náročnosť budovy, nevyhujúci technický stav útvorných rozvodov, inžinierských sietí, osvetlenia, bariéry pre handicapované osoby. V rámci tohto projektu sa zateplili obvodové steny, strecha, vymenili sa okná, dvere, urobila sa rekonštrukcia kotolne a vykurovania, rekonštrukcia rozvodov, elektroinštalácie, vymenilo sa osvetlenie, sprístupnila sa budova handicapovaným osobám. Nad rámec projektu sa, to čo sme vlastne schvaľovali v rozpočtovom opatrení, nad rámec projektu sa opravili povrchy podlah, potiery, vymenili sa podlahové krytiny, plávajúca podlaha, guma, pavilón je tried, spálňa, jedálňa, kancelárii, spojovacej chodbe medzi pavilónmi, skladoch, opravila sa podlaha v kuchyni, vstupnej chodbe, položenie novej dlažby a opravili sa aj obklady stien v kuchyni. Na prezentácii, neviem či vidíte, ale ja vám dám ešte jednu takú koľovať. Aj s fotkami, aj s plánikom vlastne podoristom materskej školy, kde vlastne sa budete vidieť, čo všetko sa vlastne urobilo, kde šiel potier, kde šli parkety, kde šla guma. Nech sa páči, si okolujte. A ja by som potom ešte informovala o finančných prostriedkoch, kde vlastne zadovolená výška vynárodného finančného prostriedku bola po výške maximálne 352 tisíc, vysúťažená cena bola 252 893. Spolufinancovanie mesta bolo 13 300. Nad rámec tento rok, čo sa urobilo, bolo 17 000. To sú tie finančné pozície, čo sme vlastne my schvaľovali v rozpočtovom opatrení. Na budúci rok ešte nám ostali tam výmena sanity, WC, vonkajšie opravy okolia. To je plánované v čiastke 23 000 eur. To znamená, že ak táto čiastka bude platiť, tak táto škôlka vlastne bude opravená, zrekonštruovaná z finančných prostriedkov z nenávratných a z mestských vo výške 292 893. Toľko z mojej strany k škôlke. Ja len doplním túto informáciu, pretože áno, bola taká požiadavka, že aby sme trošku približili aj vám to, čo sa nejakým spôsobom už rekonštruovalo. Chcem povedať, že my vlastne budúcim rokom by sme ako mesto mohli ukončiť rekonštrukcie školských a predškolských zariadení, pretože v minulosti sme zrekonštruovali základnú školu ako takú. Teraz ešte pani riaditeľka zabezpečuje nejaké investície, ktoré je potrebné. Tá energetická náročnosť v pavilóne, kde je teda prvý stupeň. Ale myslím si, že v priebehu budúceho roku bude mesto vysporené s otázkou školských zariadení, pretože vrátim sa k tomu, čo tu odprezentovala pani inžinierka Kazimírová. Rekonštrukcia tohto objektu aj z vlastných rozpočtových zdrojov bude použitých cca dokopy aj z projektu a vlastných rozpočtových zdrojov bude použitých cca 300 tisíc do tejto základnej školy Ilmického. Je schválený projekt, kde už prebieha proces prípravy verejného obstarávania na materskú školu Sládkoviča, kde predpokladáme, že keď je schválený finančný objem na projekt na úrovni 640 tisíc eur z nenávratných finančných zdrojov, teda, alebo celková výška projektu je schválená tak, a kde teda bude naše spolufinancovanie podľa vysúťaženej sumy, ale vrátim sa k tomu, že maximálne do nejakej sumy celkovo milión budú zrekonštruované predškolské zariadenia,
A keď sa vrátim k tomu, čo som povedal, že základné školstvo už máme svojím spôsobom z veľkej miery zrekonštruované, dá sa povedať 80%, a sú vytvorené predpoklady už, aby aj z vlastných zdrojov mohli investovať do ďalšej obnovy a údržby, tak budúcim rokom ja považujem pre mesto Žarnovica túto otázku uzavretú a samozrejme, že nesmiem zabudnúť na rekonštrukciu aj základnej umeleckej školy. To znamená, že základná umelecká škola, keď by sme možno prerozdelili, koľko mesto vynaložilo do základnej umeleckej školy ako takej pri rekonštrukcii tohto objektu samotného, potom základná škola a teraz ešte predškolské zariadenia, jedna materská škola, druhá materská škola. Myslím si, že bude mesto už dlhodobo mať vysporené tieto záväzky a pohľadávky, ktoré sme mali, tzv. Ten vnútorný dlh voči rekonštrukcie týchto objektov. Takže keď by som to možno celé zhrnul, aj minulé investície, ktoré boli do veľkej základnej školy, do základnej umeleckej školy, pohybovali sa na úrovni okolo 1,5 milióna eur. Teraz, keď 1 milión do predškolských zariadení, sme niekde na sume 2,5 milióna eur, čo sa nám podarilo za uplynulé obdobia zabezpečiť a preinvestovať do materských škôl, teda predškolských zariadení a zo základného školstva. Takže myslím si, že treba všetkým poďakovať. Dúfam, že na budúci rok dotiahneme úspešne aj zverný po realizácie rekonštrukcie materskej školy, že definitívne by sme uzavreli otázku školstva, čo týka nejakých masívnejších investícií a už možno naši pokračovatelia v týchto rozhodujúcich inštitúciách, ako je zastupiteľstvo, vedenie mesta, budú mať minimálne túto otázku vyriešenú a ja si myslím, že treba poďakovať všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, že tieto projekty boli úspešné, pretože hlavne pri tom objeme, ktorý som spomínal, keď to spočítame, 80% bolo z nenávratných zdrojov. To znamená, že veľmi veľa sa nám podarilo získať z tých grantových mechanizmov, ktoré boli k dispozícii. Takže to len také zhruba nejaké finančné zhrnutie. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Teraz neviem, pán poslanec Uber zrejme asi. Nech sa páči. Na pána riaditeľa mestského podniku služieb by som mal. Nech sa páči. Ako sa chce v roku 2018 vysporiadať s bioodpadom hore na zbernom dvore, aby to nevyzeralo jak tento rok? A nejaké opatrenie, aké má pripravené, alebo kto za to bude zodpovedať, lebo ľudia ma bombardovali aj zrejme iných poslancov, to nevyzeralo jak skládka bioodpadu, ale jak skládka komunálneho odpadu už hore. A permanentne, nieraz. No, neviem, či hneď, nech sa páči. Môžem. To, že to vyzerá ako skládka komunálneho odpadu, bohužiaľ, ja nemôžem za ľudí. To, že sa ľudia k tomu stále stávajú tak, že je to smetisko a vozia tam v podstate to, čo by tam nemali, to je jedna vec. Druhá vec je otázka likvidácie alebo sanovania existujúceho stavu, myslím, mimo toho komunálu. Komunál sa bude musieť zlikvidovať a vyvoziť v podstate do Bzenice na skládku. Čo sa týka bioodpadu ako takého, my sme v podstate s tým začali, máme trošku problémy s technikou, ktorú sme nakúpili, pretože tri výjazdy, tri poruchy a stále sa točíme do kolečka, takže tam snaha je, budeme pokračovať aj v zimnom období, keď nám to poveternostné okolnosti, myslím tým hlavne sneh, keby mrzlo, tak sa není problém, dá sa štiepkovať, my vieme to likvidovať, hovorím, ale čo sa týka toho komunálu, bohužiaľ, ako ja. Aké opatrenia v súlade napríklad s mestskou políciou? V súlade s mestskou políciou, myslím si, že sa to na minulom zastupiteľstve riešilo a v konečnom dôsledku náčelník je tu, takže nech sa vyjadri on s tým, že k tomu, či sa niečo začalo. Lebo roky dozadu to také kritické nebolo, ten rok 2017 veľmi. Takto, ja by som to skôr uzavrel, pretože pán riaditeľ tiež tak nemyslím si, že celkom úplne odpovedal na podstatu tej otázky.
Treba povedať jednu vec, že mesto bolo úspešné v projekte na nakladanie s takýmto biologicky rozložiteľným odpadom. To znamená, že keď sme sa dostali k technike, tak je otázkou budúceho roka, že sa postupne bude oveľa masívnejšie likvidovať táto skládka technikou, ktorú máme z projektu, a táto skládka perspektívne jednoducho nebude existovať, pretože keď budeme disponovať technikou, ktorá je schopná automaticky naložiť s týmto biologicky rozložiteľným odpadom tak, aby mohol byť použitý a recyklovaný na rôzne iné využitie, tak sa to bude toto robiť v praxi a nebude sa prevádzkovať takáto skládka do budúcna. Za prvé, že máme na to techniku, za druhé, že sa to takto bude likvidovať, za tretie, s týmto priestorom sa zvažuje aj podľa toho zámeru, ktorý sme videli aj na rokovaní, neviem, či poslednom alebo predposlednom, kde sa počíta s využitím tohto územia ako zastávané územia, to znamená, že tam nebude priestor na žiadnu takúto skládku. Takže, aby som to uzavrel, toto je moja predstava, ako by sa malo naložiť s touto skládkou, a tým pádom už tie ostatné záležitosti sú bezpredmetné, alebo teda tie reakcie na to, ktoré tu boli poskytnuté na túto otázku. Takže pokiaľ stačí takáto odpoveď, dúfam, že v priebehu budúceho roka sa nám podarí zlikvidovať, keď nie celú, ale prevažnú časť tejto skládky, a nový odpad sa už nebude zhromažďovať, ten by sa priebežne likvidoval aj pri veľkoobjemových zberoch, jesenné a tzv. To jarné likvidovanie takéhoto odpadu. Pán riaditeľ, zhruba... Súhlasím. Ďakujem pekne, to sa mi veľmi pozdáva. Pán poslanec, nech sa páči ešte. Na pána riaditeľa ešte jednu otázku. V zimnom období ulica Ladislava Osvalda. Sneh, problém veľký. Odrnie, odrňač sneh, odrnie to na ploty, do šírky možno pol metra od tých plotov. Keby tam bola jednosmerka, pochopím, že jedným smerom auta budú chodiť. Dočistiť alebo nejakým UNCčkom, lebo minule som sa pochytil so šoférom, odhádže sa z brán, odhádže sa na druhú kopu, tým pádom sa niekde inde zúži tá vozovka a je problém s autami tam potom. A veľký problém. Dočistiť alebo poslať tam to malé UNCčko, keď tam není chodník na tej ulici, to je veľký prúser, ale keď už je ten prúser, že sa to nedá spraviť ten chodník, tá cesta je dostatočne úzka, aby sa to vyčistilo tam, aspoň dočistilo, keď je toho snehu navyše. Dobre, odpoviem z jeden jediný dôvod, ktorý toto limituje takéto riešenia, pretože pokiaľ sa má takto odstrániť z takto zlej a na zle naprojektované ulice, ten sneh, je to neskutočne finančne nákladné. Ako treba povedať, že to je všetko o peniazoch, a pokiaľ pri schvaľovaní rozpočtu sa budú schvaľovať aj neporovnateľne vyššie sumy na takúto likvidáciu, tak je to skutočne len o peniazoch. Ja si myslím, že je to možné zabezpečiť, keď nie je v silách mestského podniku služieb, tak je dosť externých, zazmluvnených prevádzkovateľov takýchto služieb, takže vieme to pokryť, alebo myslím si, že mestský podnik to bude vedieť pokryť, keď nie vlastnými kapacitami pri takýchto nárazových podujatiach, ale je to skutočne finančná otázka finančnej náročnosti. Pokiaľ vy budete presadzovať takéto riešenia, nech sa páči, ale musí sa to jednoducho zobraziť aj v rozpočte, ktorý budeme mať k dispozícii na tú zimnú údržbu. Áno, ja súhlasím s tým, že iné riešenia tam nie sú, pretože pokiaľ sú také extrémne výkyvy, ako aj tento rok sme boli, alebo sme stále svedkami, tak bude sa tá situácia čím ďalej komplikovať. Preto je veľmi dôležité, aby do budúcna miestne komunikácie boli projektované aj s ochranným pásmom náležitým, a aj aby sme do tohto ochranného pásma nepúšťali kohokoľvek iného, zhotoviteľa, spevnených plôch, neviem čoho všetkého. Proste toto pásmo by malo byť k dispozícii na zimnú údržbu, pretože tá zimná údržba sa nielen potom predražuje, ale sa aj neskutočne komplikuje tam, kde sa nerešpektuje v mnohých prípadoch všeobecne záväzné nariadenie, kde potom správcovi komunikácií sú nesprávne odparkovaní motorovými vozidlami, následne komplikovaná tiež takáto zimná údržba. Takže je to skôr komplex problémov, ktoré budeme musieť pomaličky, tak ako aj dnes sme prijali niektoré opatrenia,
A ako prax ukazuje, budeme musieť príjmať na to nejaké riešenia, pretože ten stav v mnohých prípadoch nie je dobrý. Pán riaditeľ, nech sa páči, ešte ak by ste konkrétnejšie zareagoval na požiadavku pána poslanca. Myslím si, že v podstate bolo povedané, čo bolo povedané. Otázka konkrétne tejto ulice, myslím si, že nie je jediná, takých ulic je viac. Keby sme už išli do ja bývam tiež v Slepej ulici, mám obdobný problém, kedy, a to teraz, ako, to nie je otázka toho, tohto roka, je to otázka x rokov naspäť. S tým človekom, čo to tam robí, tú údržbu, hádate sa s ním. Postane. Ja, keď odchádzam z domu, mám nahrnuté, sú to moji ľudia, mám nahrnuté pred bránou, aj pred bránkou, odhážem si, prídem naspäť, mám to tam naspäť, ale nerobím z toho tragédiu, ako... Myslím si, že tento problém má každý v rodinnom dome. Je problém tam s tým autom vôbec prejsť, keď sa ten sneh dá dokopy, to by jednosmerka bola dobrá, ale nie dva smerky. Bohužiaľ, ten profil je ledva, keď je cesta prázdna, čistá. Hej. Už keď tam stojí jedno auto, dve autá, na konci tá točňa, stojí tam tri autá, čiže... To nekomentujem. No, len treba brať trochu ohľad aj na nás, alebo na našich ľudí, lebo myslím si, že sa snažia robiť, čo sa dá, len nie, vždy sa všetko dá ideálne spraviť. Preto som to predniesol, lebo za bývalého vedenia predchádzajúceho malé UNCčko prišlo a vedeli niekedy nám pomôcť. Teraz povedal, že v žiadnom prípade mám osloviť pána riaditeľa. Tak som to urobil. No ale teraz prečo nie vtedy, keď bolo treba riešiť problém? Už nie je vtedy prišlo to UNCčko, poskytli. Keď som zavolal hore, prišlo. Teraz povedali, mám sa len na vás obrátiť, lebo nič neprišlo. Dobre, ale obrátil sa. Okay. No. Dobre, myslím si, že toto v tomto okamihu nedoriešime. Ja musím povedať, lebo ja bývam tiež na tej ulici. Tá sa zásadne zmenila jedna situácia. Že je tam postavený rodinný dom, kde sa umiestňoval všetok tento prebytočný sneh a keby sme ho mali vyvážať do Klakovského potoka, neviem si dosť dobre predstaviť náročnosť tohto, pretože za bývalého vedenia to malé UNCčko bralo, nakladalo ten sneh, odneslo ho nakoniec z tej slepej ulice. Dnes to už nie je slepá ulica, kde je miesto, ktoré nikto nevyužíva, nie je možné, kde umiestniť ten sneh, takže toto bol základný problém medzi minulosťou a teraz týmto súčasným stavom, ale ako dobre, samozrejme, musíme vnímať tieto podnety, veď sme tu predsa na to, a keď bude treba a ukáže sa, že je to nevyhnutné, tak sa navýši v tomto zastupiteľstve rozpočet v položke zimná údržba a je to možné riešiť aj takýmto spôsobom, ale skutočne. A ja si žiadam, aby spred mojej brány bol snehodrapa. Poprosím vás, ako, skúsme, sú pripomienky, sú návrhy, sú to legitímne veci. Prosím vás, skúsme sa navzájom rešpektovať, aby sme udržali kultúru na ostatnom zastupiteľstve v tomto roku. Poprosím vás, bode rôzne. Kto teraz, ospravedlňujem sa, kto? Nie, Amerika už prepísaná. Dobre, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som vlastne chcela informovať verejnosť, že sme volení funkcionári poslanci, vlastne koniec roka. Účasť poslancov na rokovaní Mestskej rady, na zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Ako už povedala pani prednostka, tento rok sme mali 7 zastupiteľstiev, teda rokovanie zastupiteľstva a tým pádom vlastne bolo aj rokovanie 7-krát Mestskej rady. Ja by som išla podľa mena vlastne. Pani inžinier Balko Štefán, účasť na zastupiteľstve aj Mestskej rade bola 7-krát, nevymeškala ani jednu. Budinská Mária takisto, ale ona nie je členkou Mestskej rady, takže len zastupiteľstvo 7-krát. Černák Vladimír 7-krát, účasť zastupiteľstva. Ricová Mária 6-krát, 1-krát bola odpovedená. Kazimírová Alena, Mestská rada, zastupiteľstvo po 7-krát. Pán poslanec 6-krát zastupiteľstvo, Richterová Helena 6-krát zastupiteľstvo, inžinier Štefanča Miroslav 7-krát zastupiteľstvo, Šurková Olga 7-krát zastupiteľstvo, pán poslanec Uber Jaroslav 3-krát zastupiteľstvo, 4-krát bol odvedený do zdravotných dôvodov, pán magister Valo 6-krát Mestská rada, 6-krát zastupiteľstvo, inžinierka Vávrová 6-krát Mestská rada, 6-krát zastupiteľstvo. Prosím? Každý jeden, áno, bol sa ten každý, hej. A inžinier Jakub Zviechovec, 6-krát zastupiteľstvo, 1-krát bol to odpovedený. Komisie, čo zasadali, tak vlastne poviem len počty.
Komisia výstavby instituty životného prostredia 7-krát, ktorá vlastne zasadla ku každému zastupiteľstvu. Komisia sociálna zasadala 5-krát, komisia kultúry zasadala 3-krát, komisia verejného poriadku 2-krát, komisia na ochranu verejného záujmu 1-krát, komisia športu 4-krát a komisia financií správy mať takisto 7-krát. Tak len pre informáciu, že vlastne aká bola účasť. Možno tí, vlastne tí, čo sú členovia v komisii, tak v niektorých komisiách u niektorých aj členov, aj teda neposlancov, aj poslancov je taká účasť, no, nepravidelná. Takže to nemám vyťahnuté konkrétne, ale tak treba si vstúpiť do svedomia, či je to ospravedlené alebo nie. Ďakujem pekne. No a pokiaľ vám teda vedomosť, preto som sa pýtal, že tie ostatné boli riadnym spôsobom ospravedlené, to znamená, že všetky vlastne kritériá sú splnené, to znamená, že tí, ktorí sa zúčastnili, tí, ktorí nie, tak sa legitímne ospravedlnili, tak ako ukázala legislatíva. Ja chcem všetkým poďakovať, že v tomto uplynulom roku takto aktívne pristupovali k tomu mandátu, pretože vlastne sa nestalo to, že by bolo ohrozené akékoľvek rozhodovanie zastupiteľstva príjmané aj v prípade nejakej trojpetinovej väčšiny na zastupiteľstve pri potrebných nejakých hlasovaniach. To znamená, že každé pracovné rokovanie zastupiteľstva bolo funkčné a z mojej strany vám chcem za to ja zase poďakovať. Dobre, sme v bode rôzne. Pán poslanec Vál. Tiež by som mal otázku na pána riaditeľa mestského podniku služieb v súvislosti s verejným osvetlením, a to konkrétne ulica Nová, ulica Bystrická. V poslednom období dosť často tam dochádza k výpadku osvetlenia počas... Vrátiška, Hečku, taktiež... Ja, ako celý ten, celá tá drevená dedina hlavne. Takže, ak by ste sa vedeli vyjadriť... Nech sa páči. ...kde je problém. Problém je v tom, že... v mnohých úsekoch sú poprerastané konáre, stromy, Partizánska napríklad konkrétne. Problém je v tom... Ale toto bola Nová. No, ja hovorím vo všeobecnosti, otázka Novej, v piatok nám išla, cez víkend nám išla, dneska ráno nešla, pátrali, našli v nejakej záhrade súkromnej, kade ide vedenie, spletené droty, takže bol to výsledok včerajších vetrov. Dobre, a tie vymedzovacie zariadenia? Dávali sme, túto myslím si, že nie sú, budeme to musieť podopĺňať. Len hovorím, v prvom rade musíme prečistiť niektoré vedenia, ale nie každému do záhrady vojsť a zrezať orech, alebo niečo podobne jednoduché. Jedna vec, to sneženie tam nám narobilo paseku, ale to si myslím, že sa netýka dneskajška rána, to je presne to isté, lebo v prípade, že nejde Nová, nejde Železničná, Februárová, Jilemnického, to je celé vypadnuté. Dneska sa to odstraňovalo v podstate cez tie záhrady, takže... Aká? Ďalšia veselá z neho. Jaj? Čas viac sa blíži. Problém je trošku aj v tom, že... tie stromy, čo sú poprerastané, poprvé nie každý má záujem si to dať rezať, druhá vec je to, sú to rozvody stredoslovenskej energetickej, čiže v prvom rade by to mali oni robiť. Minule sme mali skoro úraz, keď nám padol strom na droty a odpálili sme. Pritom sme volali s tým, že aby nám vypli, nechceli nám vypnúť. Takže mali sme trošku aj takéto problémy. To, že to nesvieti, bohužiaľ ten stav siete rozvodnej je taký, aký je. Nehovorím len o vzdušných, sú aj tie, čo sú zakopané, v podstate podzemné vedenia máme problematické. Ale tie poruchy sa priebežne odstraňujú, koľko razy mi príde o polnoci SMS-ka, ráno sa to rieši, takže... Dobre, ale treba povedať, že to, čo je vo vašej režii a ste schopní odstrániť, tak ste už prijali nejaké opatrenia. Dobre, vieme o tom a dneska sme sa presvedčili, že ja neviem, sa predĺžuje výstavba nejaká na základe toho, že to nevieme ovplyvniť, že tam sú nejaké tretie subjekty, či už teda súkromní vlastníci alebo energetici.
ale teraz nevieme, ani asi pán poslanec nevie, aká je odpoveď v prípade novej, áno. Čo tam je? Je to na našich stĺpoch? Čo tam je za problém? To sú elektrické stĺpy, normálny rozvod. Stredoslovenská energetická, my máme piatý vodič, ktorý keď príde väčší vetor a sú tam náhodou nejaké konáre, volá čo padne, tak nám vyrazí plisky, padne to navedenie. No dobre, ale energetici majú problém alebo nemajú, elektrika ide a naše osvetlenie nejde, hej? Nevždy. Niekedy vypadne aj normálny rozvod, niekedy je to len o našom vedení. Závisí na tom, čo a kedy, ako padne. Hovorím, včera bol vetor, včera to bol dôsledok toho, že fúkalo a dneska nám nesvietilo viac, nesvietila nám Santrická, hovorím, ale to sú výsledky určitých období, určitých okamihov, nie že období, okamihov. Sú také rozberky. Sú. Takže je to odstránené, tá závada, čo bola teraz hovorená, tá je spravená. My sme ju akože riešili. Čo? Už svieti, áno? Celé mesto je normálne v Žiamurinskej hute, tam prebieha tá výstavba, to je viem, tam zlomstav. To sme spolu hovorili, to a išli dneska je? Robiť. Je to hotové? Malo by to byť hotové. Dostanú ráno súpis a to ide von. Ja neviem, či malo by to byť, alebo je to... Ja som odchádzal o možno 15 minút skôr, ako sa vrátili šoféri, takže mali pokyn všetko. Dali do poriadku elektriku a ešte riešili na Slobody rozhlas, pretože to bol výsledok snehu. Že sme mali pol mesta vytrhané, alebo dotrhané drôty. Dneska bol ďalší problém, neviem, Lukavica. Dobre, jasne, takže pán poslanec, neviem teda... No nič si to kontroluje, ako neviem mu v tomto okamihu opravené by to malo byť. To, čo... Tak ale kto to má vedieť, ako ja nie som riaditeľ mestského podniku, ani on. Ja som dostal informáciu s tým, že celé mesto svieti, že je opravené. Dobre. Nič iné k tomu neviem v tomto okamihu. Tak, lebo ja som chcel, aby sme sa niečo dopracovali. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pán poslanec Štefančo. Ďakujem. Ja by som chcel teda pánovi riaditeľovi mestského podniku služie poďakovať za promptné vyriešenie havarijného stavu osvetlení na ulici Frane Krála. To sa stalo zo dňa na deň a teda promptne zareagovalo a bolo to odstránené, takže ďakujem. A takisto by som chcel poďakovať pánovi náčelníkovi mestskej polície, pánovi Švondrkovi za vyriešenie parkovania na ulici Novej, to čo bolo upozorňované, alebo teda požiadavka z mojej strany. Znesená zo strany občanov na vyriešenie toho parkovania, tá situácia sa tam výrazne zlepšila, takže ďakujem. Prikláňam sa k tomuto, pán poslanec, ďakujem aj ja teda, že sa podarilo vyriešiť pripomienky interpelujúcich alebo teda požadujúcich poslancov zastupiteľstva. Nech sa páči, pán poslanec. Ešte keď tu bol spomínaný ten sneh, tak by som poprosil tí, čo zabezpečujú zimnú údržbu na tej ulici Jelenického, Františka Ečku, keby teda aspoň hlavne na Jelenického prehodnotili to, lebo už sú domy na obi dvoch stranách, čiže jedným aj druhou stranou. Nie je odpratávanie, nič. Väčšinou parkujú teda u mňa, alebo sa vyhyňajú tie autá, nemám s tým problém, ale proste, aby sa to nehrnulo len na jednu stranu, lebo už aj tam vznikli domy. Keď je už tá požiadavka tu znesená. Skutočne, treba si už tieto pripomienky si treba skutočne aj písať, pretože máme nejaký plán zimnej údržby a tie nové veci v živote toto ukazujú. Ukazujú to a sú to legitímne pripomienky, treba to pozmeniť, zapracovať do plánu zimnej údržby, na to máme ten plán. Dúfam, že sa rozumieme, čo treba, lebo život prináša zmenu, dostavujú sa stavby, mení sa charakter, hustota obývania, hustota parkovania, motorových vozidiel, takže takýmto spôsobom vždy zapracovať, pokiaľ to bude možné, zapracujeme to do plánu údržby, doplníme to na budúci rok, tak aby sme zabezpečili čo najväčšej miere, ako je vôbec možné, pretože niektoré veci zrejme asi nebudú možné a hlavne nie, ja neviem, v tak krátkej dobe, ako teraz sa stalo, že za 24 hodín napadlo na celom území mesta veľké množstvo
snehu a nedalo sa odrábať tak rýchle, ako aj napadlo, lebo to sa nedá očistiť za 24 hodín všetko to, čo tam napadlo, ale ten plán údržby máme preto, aby postupne sme pokračovali a aby sa minimálne spojaznilo, sprístupnilo to územie a postupne, aby sa odstraňovali nejaké zúžené, alebo teda by som povedal stiesnené podmienky pohybu motorových vozidiel, pokladala na to priestor a techniku a hlavne máme to všetko zadefinované v pláne údržby. Takže ja len to chcem, pán riaditeľ, poznačiť si tieto pripomienky, keď to budeme vedieť zapracovať technicky, to budeme schopní zvládnuť na budúci rok alebo pri ďalších týchto budeme to, lebo toto ukazuje čas, aj ten plán sa robil v nejakom období s nejakým počtom techniky, s nejakým zmluvnými partnermi a podobne. Dnes sme zase niekde inde, tie pripomienky to ukazujú, že áno, musíme postupne doplniť, ako teda je možné v rámci tých možností a kapacít, ktoré má mestský podnik slúžiť. Konkrétne k tejto veci, keď bolo povedané, že treba hrnúť z jednej, z druhej strany, z ktorej máme začať? Ako čisto praktická otázka? Nie, to není, lebo cesta je na jeden pluh široká. Preto sa pýtam, že komu to máme prvému nahrnúť? Či tým napravo, alebo tým naľavo? To je ako len čisto... Ja nechcem tu, aby sa nejakým spôsobom zosmiešťovali nejaké požiadavky, pretože možno, že to niekomu skutočne komplikuje život a on sa obráti. Tak ako ja očakávam to, že až tá pripomienka technicky bude možné ju vyriešiť, tak sa zapracuje, ale teraz, aby sme sa tu bavili, komu kde sa to nahrnie, kto bude komu cúvať a neviem čo. Veď ako bavme sa na nejakej... technickú vec, lebo to sa nedá ináč technicky riešiť. Pane, ale teraz sa o tom nebavme, tak jednoducho budete hľadať riešenie s pánom poslancom, ako si to vie predstaviť a na ďalšom zastupiteľstve to potom môžete povedať, áno, sme to boli schopní akceptovať alebo nie, ale teraz sa to nedá, nedohadujeme, či to budeme vynášať fúrikom, alebo kto tam bude za tým sedieť. Bola to podmienka, či sa to bude dať, nebude sa dať, skutočne doriežme to, pokiaľ sa to dá, pokiaľ sa to nebude dať, vieme to odôvodniť. Poďme ďalej, pán riaditeľ. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, vážená pani prednostka, vážená pani hlavná kontrolórka. Dobre. Drahé pani poslankyne, slovutní pani poslanci, drahí kolegovia, kolegyne. Blížia sa Vianoce, sviatky pokoja a lásky a ja by som vás veľmi rád pozval na koncert základnej umeleckej školy, ktorý bude na budúci týždeň v útorok 19. Bude sa volať zimný koncert, predstavia sa tam všetky naše odbory a začne sa o 17.00 v kultúrnom dome, v sále kultúrneho domu. Srdečne vás všetkých pozývam, prídite, si oddychnem trošku. Ďakujem pekne. Pani riaditeľka. No ja trošku tak stručnejšie, vážne dámy a páni, ja vás pozývam na náš benefičný koncert, ktorý sa uskutoční tento týždeň vo štvrtok o 16. hodine. Všetkých vás srdečne pozývam a zároveň vás pozývam ešte aj na vianočné trhy, kde sa predstavíme so svojím stánkom a budeme tam mať veľmi pekné výrobky, výrobky žiakov aj našich pani učiteľiek, tak vás pozývam aj k nášmu stánku v piatok. Nech sa páči, pán. Pozvania, keďže sa blíži záver roka, tak by som si dovolil pozvať všetkých občanov nášho mesta, prípadne aj okolia, na posledné chvíle v tomto roku spoločné prežité, a to aspoň časti tohto silvestrovského dňa, do obeda už tradičný silvestrovský beh Žarnovickými mostami, prezentácia od 10. hodiny do 10. hodiny 30. minúty na parkovisku oproti reštaurácii Kabina. No a samozrejme všetky srdečne pozvať aj na spoločnú rozlúčku s rokom 2017 v mestskom športovom areáli, tentoraz od 22. hodiny 30. minúty so skupinou Arkon, samozrejme s občerstvením tradičným čaj a punč, polročným ohňostrojom a spoločným privítaním nového roku 2018. Všetkých srdečne pozývam. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne, pani poslankyňa. Boli teraz také príjemné veci, ale ja by som sa ešte vrátila k tým veciam, ktoré som včera rozoberala na Mestskej rade, pretože ja som si jednoducho s niektorými vecami nevedela poradiť ani pomôcť a bohužiaľ nebolo mi napomocné ani úrad hygieny v Žiari. A jedná sa o to, že tu máme jedného bezdomovca, ktorý sa sústavne zdržiava pred budovou okresného úradu a úradu práce. Nevieme túto budovu zabezpečiť, hoci tento človek je údajne infikovaný nejakou infekčnou chorobou. A v podstate ja v spolupráci som aj žiadala mesto, aj teda pána Muhu ako sociálneho pracovníka, či by sme si nevedeli nejako, neviem ako, ale zabezpečiť to základné, čo je potrebné v tejto infekčnej chorobe urobiť s týmto občanom. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že veľmi veľa ľudí znepokojilo spílenie stromov na Lukavickej časti, tam, kde je pani Koková. S tým, že mali to teda odpíliť elektrikári, ale neviem, či na to mali povolenie alebo nemali povolenie. Prekvapuje ma to, že odpílili stromy úplne od zeme, žiadnymi vrchovcami sa ani nezaoberali. Či naozaj toto bolo nevyhnutné, aby ste to došetrili nejako, ak sa dá, po vašej línii a zistili, že čo s týmto, či to bolo teda oprávnené alebo nie a či to bolo aj zároveň nevyhnutné. Ďakujem. Ja súčasne odpoviem na toho bezdomovca. On nie je bezdomovec, ten pán má trvalé bydlisko, takže nie je bezdomovec, to je jedna vec. A druhá vec, toto ochorenie nie je prenosné, to znamená, je prenosné, ale len teda pri nejakom intimnom styku. Áno, ale, takže ako teda, pokiaľ sa týka, áno, je to aj oficiálne viedený lekár a nie je zbavený svojprávnosti, takže tie nejaké naše asi možnosti budú tam veľmi obmedzené, ale určite sa budeme snažiť hľadať nejaké riešenie a dúfam, že sa nám to podarí, lebo za prvé nie je to dobrou vizitkou a určite, keď príde niekto na nejaký prvý návštevník a stretne sa s takýmto človekom, hneď niekde ho uvíta pri nejakej verejnej inštitúcii, tak asi to nie je niečo príjemné, ale zrejme to nejaké iné úrady netrápi, ktoré priamo to majú v nejakých svojich kompetenciách, ale dobre, skúsime, čo sa dá spraviť, pani poslankyňa. A ešte zrejme chce zareagovať na tú druhú vec pani inžinierka Gregorová, poverená vedením teraz oddelenia výstavby investície životného prostredia. Nech sa páči, pani. Ja by som chcela reagovať na ten výrub tých stromov. Ja som si to dneska vyzisťovala, vlastne, kto to vlastne vykonal ten výrub. Volala som aj priamo elektrikárom do Žiaru nad Hronom a pánu Horvátovi, no a ten mi povedal, že vlastne boli tam kvôli tomu, že tam bol nahlásený nejaký nepovolený zásah, boli tam volení aj policajti a vlastne z toho dôvodu museli nejaký nevyhnutný výrub vykonať, aby sa vlastne mohli dostať tej veci, ktorú vlastne potrebovali riešiť, ale nerobili to priamo oni, ale nejaká dodávateľská firma. Ale treba overiť ten nepovolený výrob. No, ja som bola... Skúsme toto ukončiť. Ja som potom ešte bola... Pani inžinierka, áno. Ja som potom volala do Žiliny. Chcela som vlastne vedieť, kto je tá vlastne tá dodávateľská firma. On mi povedal meno, len oni majú viacero tých firiem, takže musím zistiť najprv zajtra na okresnom úrade, kto povoluje výruby, či takáto firma si dala žiadosť o povolenie na výrub. Lebo teraz musia oznamovať už okresný. Treba zistiť, či takýto zásah tam bol niekým povolený a pokiaľ nebol, tak je to v rozpore s právnou úpravou a nie nejaká firma, aby tu niekto zisťoval, či je taká externá alebo taká. Niekto musí niesť za to zodpovednosť, kto takéto nariadenie vydal a či tá firma v takom rozsahu nevyhnutnom spravila, pretože nech mi nikto nehovorí, ani príslušníci polície, že jednoducho kvôli nejakému nedovolenému zásahu sa tam musel takýto výrub spraviť, pretože ten výrub je tam masívny a toto jednoducho preverte. Pán náčelník, vy si to poznačte a pokiaľ sa jedná skutočne už teda možno naplnenie podstaty spáchania nejakého trestného činu alebo akéhokoľvek protiprávneho konania, tak aby sa vyvodili dôsledky. Nech je na to upozornená štátna ochrana prírody alebo všetky nejaké relevantné inštitúcie,
pretože toto si nemôže nikto dovoliť a budeme sa tu odvolávať na 25. nejakých subdodávateľov a nejaké náhodné zásahy a príhodné a niekto tu vypíli, čo bude chcieť. No tak si myslím, že aj firmy, aj slávna distribúcia tu musí rešpektovať nejaké legislatívne normy, ktoré sú aj pre takúto činnosť a nemôže si svojvoľne niekto doložiť a my tam nedopátrame sa ani toho, kto to vlastne spraví. Dobre? Poprosím vás, pani inžinierka, s náčelníkom, toto dosledujte, došetrite, lebo podľa tých fotografií to je nehoráznosť. A takéto hlúposti nech niekto nevykladá nikomu ani v telefóne. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Ja chcem v krátkosti, ešte pán poslanec, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať nejakú takú inú otázku. A hlavne mám otázku na pani inžinierku Zahorcovú. A mňa by zaujímalo, či by mi vedela odpovedať na vec percentuálne plnenie alebo platenie daní z nehnuteľností na našom meste, čo sa týka fyzických, ani tak aj fyzických, ale právnických osôb. Dá sa to povedať nejako percentách, že čo ja viem, fyzické osoby zaplatili naše nehnuteľnosti? Skôr by som povedal otázka na pani Žirku Šáliu. Alebo pani Šáliu, tak prosím. Plnenie rozpočtu je vždy aj očakávané skutočnosti uvedené aj teraz v tomto prípade, ako sa schvaľoval dneska, takže je to tam uvedené aj daň z nehnuteľnosti. Nie je to rozdelené detailne na právnické osoby, je to jednoducho daň z nehnuteľnosti, ale pokiaľ by pani vedúca asi vedela, a neviem takto presne, či to vie z brucha povedať, pretože je aj finančne ten objem rozdielný, a či to vie odpovedať len teda tých právnických osob. Neviem to rozdeliť na fyzické právnické tak. Osoby, ale viem, že vlastne ku dnešnému dňu z toho, čo sme vyrúbili tento rok všeobecne na miestnych daniach a poplatku, máme vlastne tento predpis naplnený zhruba na 91%. Ale už to členenie a s tým, že treba aj pri daní z nehnuteľnosti ten rozdiel, čo je nezaplatený, tak je riešený už pri vlastne tých vyšších sumách už je u exekútorov. Čiže hneď po tej septembrovej splátke sme v októbri riešili návrhy na exekúciu, čiže väčšina tých nedoplatkov už je v riešení exekútora. Tie menšie nedoplatky, kde ešte to nie je také, že s exekútorom ešte sme to nedali, tak sú vlastne upozorňovaní, komunikujeme s tými neplatičmi, riešime nejaké splátkové kalendáre, takže komunikujeme. Takže snažíme sa to čím skôr do konca roka vyriešiť, keďže v novom roku bude zase znovu budú nové rozhodnutia, takže snažíme sa to riešiť. A pri tom komunálnom odpade tam je zase viacej možno tých nezaplateného poplatku od fyzických osôb, ale tiež... A daň z nehnuteľnosti. Čiže pri daní z nehnuteľnosti naozaj všetky tie sumy, čo sa týka právnických osôb, tak všetky vlastne, čo sú tam nedoplatky, tak už rieši exekútor. A tam je to tých... Sú vlastne štandardní nejaký neplatiči, pani vedúca vie, to sú vlastníci, preto... To je vec verejná, si myslím, že každý rok máme problém s vlastníkmi nehnuteľnosti v bývalej Pozane, v tom areáli, vždy napadnú nejaký výmer, ktorý, alebo výrub zo strany mesta, zdadá nehnuteľnosti, potom vždy sa odvolávame, nakoniec nám to zaplatia, keď jednoducho finančná správa nezareaguje na ich námietku, alebo teda odvolanie, takže preto aj jeden z dôvodov bol ten, že vyložia mnohí so špekulatívnym úmyslom takto nakladajú s tými nehnuteľnosťami, do ktorých neinvestujú, zaberajú, sú to priemyselné stavby v území, zastávanom území. Poprosím vás, skúste potom sa oficiálne prihlásiť alebo cez prestávku a po skončení. Takže až toto stačí, pán poslanec, takáto odpoveď. Pre mňa to číslo tých 91% je také dosť uspokojivé, takže úplne mi to stačí.
Pani vedúca, čo myslela na to napomínanie pri menších čiastkách, prevažne sa týka dane z nehnuteľnosti na bývanie, pretože tam už treba veľmi citlivé zvážiť, aby možno nedopatrím niekto si nezaplatí nejakú čiastku 50 eur, aby exekútor sa nedostal k nehnuteľnosti, ktorá je možno jeho existenčná záležitosť, čo sa týka rodiny, takže skôr toto opatrenie myslela, ale ja podpisujem tie exekúcie, návrhy pani vedúca skutočne a už keď sú veľmi, veľmi tieto nejaké daňové povinnosti zanedbané, tak tam sa zvažuje takýto radikálny prístup. Ale čo sa týka vlastníkov priemyselných objektov, ja si myslím, že sme pomerne úspešní, až teda na niektorých tých pravidelných, každý rok to sú vlastne tí istí vlastníci tých objektov, bohužiaľ neinvestujú do nich, sú to pomerne rozsiahle objekty. Množstvo je tu záujemcov, ktorí by využívali, ktorí by aj investovali v tomto území, ale nedostanú sa k takýmto nehnuteľnostiam. A preto ja som navrhol aj teda vám, aby skutočne tá sadzba sa využila, teda zvýšila pre takýchto vlastníkov nehnuteľností. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Ja sa vrátim k tej téme, ktorá tu bola. Mnoho kritických nejakých požiadavek bolo aj na riaditeľa mestského podniku služieb a vrátim sa k tomu. Skutočne aj on robí s ľuďmi a mnohokrát sa mi zdá, že je to nemiestné aj od mnohých ľudí, aby tie obsluhy tých mechanizmov jednoducho stavali do pozície, kde ich konfrontujú. Nie je to jednoduché. Ja viem, že nikto nie je bez chyby. Dobre všetci vieme, že nespraví chybu, nikto len ten, kto nič nerobí, ale tí ľudia sú v nasadení, sú s mechanizmami, nebodaj poškodia aj niekomu motorové vozidlo, majetok, okamžite sú konfrontovaní a skutočne veľmi nevhodným spôsobom, vulgárne im je nadávané. Nechcem to nejakým spôsobom zovšeobecňovať, mnohé tie pripomienky sú možno adekvátne, ale chcem povedať, že táto údržba je v poslednej dobe robená skutočne za veľkého vypätia, za veľkých emócií, ktorými sa tu stretávam a jednoducho nebol by som celkom rád, aby toto naďalej nejakým spôsobom gradovalo, pretože viete, nežijeme mimo Slovenskej republiky a ja som včera bol na zastupiteľstve v Banskej Bystrici, tak ani vojnicákom nemali odpratované námestie a je to Banská Bystrica, takže majú také chodničky tam, nemal som kde zaparkovať pod tými platenými parkoviskami oproti sídlu Vúcky, pretože tie haldy snehu boli tam také, že to ste jednoducho nevideli. Chcem len povedať to, že budeme hľadať riešenia a keď budeme mať kapacitné možnosti, skôr ako toto riešiť bez nejakých emócií, bez zlých výstupov, dokonca sa stretol s tým, že tých ľudí niekto chcel vyhadzovať z tých mechanizmov, a pomaly, dobre, že ich fyzicky nenapadnú. Veď tí ľudia určite by si vedeli predstaviť možno svoje zamestnanie aj trochu ináč. Aby sa nám nestalo to, že nebudeme schopní obsadiť tieto mechanizmy a neviem, komu potom budeme zdôverovať takúto službu, lebo poviem len jeden príklad. Tento rok od súkromných zazmluvnených subdodávateľov takýchto služieb povedali, že viacej už nezareagujú na takúto ponuku zo strany mestského podniku služieb, lebo s takouto mierou komunikácie sa ešte nestretli a nie sú odkázaní na to, aby takýmto spôsobom si zarábali peniaze pri vypočutí toľkých vulgarizmov, aké sa na ich adresu znieslo. Takže skutočne skúsme byť taký, čo je v rámci tých možností. Áno, keď sa nedá na prvú chvíľu, hľadajme riešenia, ako postupne budeme odstraňovať podľa toho plánu zjaznosť tých komunikácií, aby to bolo ten komfort tých ľudí nejakým spôsobom zabezpečené, pretože môže sa stať skutočne, že niečo opomenieme a príde ďalšia vlna takéto zrážkovej vlny, ako bola tam ten kritický štvrtok, piatok a už by sme sa z toho nevyhrabali, keby neprišiel takýto odmek. Takže ja všetky podnety vnímam veľmi pozorne, pokiaľ sú racionálne, snažím sa ich vyhodnotiť, tak aby sme sa možno vyvarovali tých chýb do budúcna, aby tie dobré pripomienky sme vedeli akceptovať. Tie, ktoré jednoducho nebudeme možno schopní do detailov nejakým spôsobom uspokojiť, tak budeme hľadať, prečo teda sa nám to nedá. Samozrejme, že to budeme sa snažiť aj,
aj odpovedať tým ľuďom. Tak ja chcem povedať, skutočne s týmto som sa stretol teraz, ja to znesiem, viete, len ja potom ani s riaditeľom nesadnem do tých mechanizmov a veľmi ťažko budeme hľadať možno tých strojníkov, tie obsluhy, aby túto náročnú činnosť robili. A je to v ťažkých podmienkach, oni sami mnohokrát sú ohrození na zdraví, vieme prípady, keď nám zapadli s technikou. Viete, ja som sa stretol s tým, že niekto vynadal, že mu neprišli odniesť smetný koš, teda kuka nádobu, ale pravda bola taká, že tá obsluha bola nie vlastnou vinou, mimo vozovky, tak vysypaná s tým zberným autom, že našťastie neprišiel nikto o život ani o zdravie, ale na druhej strane ten dotyčný riešil a hromžil, prečo nemal vysypané smeti, no jednoducho prišli, keď vytiahli s vyprošťovacou technikou, zistili, že zberné vozidlo je schopné ďalšie prevádzky, no tie smeti sa vysypali na druhý deň, ale keď jednoducho dojde k poškodeniu zdravia a majetku, to sa už veľmi ťažko potom vracia naspäť a mnohokrát úplne zbytočne za takýchto nejakých emotívnych konfrontácií. Dobre, ja teda chcem poďakovať tým ľuďom, ktorí zvládli tak, ako zvládli. Ja budem hľadať riešenia aj u riaditeľa, aby sa zabezpečila skvalitná tá údržba, pretože mnohí ľudia sú tam noví. Skutočne sú tam noví, tie obsluhy majú problém, aby zvládali možno také technické riešenia, ako navrhujete vy, že by sa dali tam v rámci tých možností aj teda užívania tej komunikácie a bezpečnosti tých účastníkov, aj vlastníkov tých nehnuteľností zabezpečiť ten primeraný komfort. Ja som potreboval toto povedať, pretože skutočne stretol som sa tento rok s extrémnymi vecami, to nebolo nejaké to, že ste hľadali nejaké riešenie s tým mechanizmom, ale to boli skutočne vulgarizmy, kde sa vyrážali nejakým fyzickým násilím a toto si myslím, že nepatrí. Normálni ľudia sa vedia normálne rozprávať, normálne hľadať nejaké riešenia, normálne dávať nejaké svoje požiadavky a pokiaľ sú akceptovateľné, tak sa budeme snažiť s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Dobre, ja sa vrátim ešte k rozpočtu. K rozpočtu sa vrátim a chcem vám poďakovať, že ste zahlasovali takýto rozpočet, pretože ja som veľmi spokojný, že kde my sme síce ho mali postavený ako vyrovnaný, pretože tak nám to káže legislatíva, ale ja ste si všimli, tak na bežných výdavkoch máme zostavený rozpočet ako prebytkový a dokonca máme zostavený v objeme cez 100 000 eur, ale ten prebytok je len kvôli tomu, aby sme investovali a splácali svoje záväzky z kapitálových výdavkov a to je veľmi dobrý signál. Takéto by sme mali schvaľovať rozpočty, kde vieme ušetriť na tých bežných výdavkoch, to znamená na tej bežnej spotrebe a vieme to dať do finančnej nejakej kondícii pre kapitálové výdavky na finančné operácie, že jednoducho to, čo nevidíme na bežných výdavkoch, ušetríme, ale budujeme a investujeme do občianskej vybavenosti tohto mesta. A preto vám chcem všetkým poďakovať, aj ktorí ste pripomienkovali ten rozpočet, ktorý ste ho pripravovali v jednotlivých komisiách za to a aj dnes pri tom hlasovaní, že ste ho schválili. Chcem na margo toho povedať, že máme prebytok z hospodárenia z minulých rokov, tento rok je tam predpokladaný záverečný účet, asi očakávaná skutočnosť tých materiálov, takže vidíte, že budeme znovu hospodáriť s prebytkom, ale budeme pripravovať tie investície tak, aby boli veľmi cielene zaraďované a v adekvátnych finančných nápočtoch jednotlivými rozpočtovými opatreniami do budúceho roka. Takže ten register investícií, ktorý dneska tam je, poviem zhruba, že bude na budúci rok doplnený o ďalších 50% minimálne tých investícií, ktoré máme pripravené v zásobníku, pretože minulý rok sa nám stalo to, že sme išli podľa nejakých odhadov, podľa nejakých vizualizácií, napríklad spevnených plôch, a keď sme sa dostali k skutočným výkazom výmer tento rok, tak to boli čísla, ktoré jednoducho boli neporovnateľne vyššie, tak preto som povedal, nerobme toto, pretože potom to vyzerá tak, že nemáme ani predstavu, aby sme spravili nejaký kvalifikovaný návrh rozpočtu, aby sme ho schválili, pretože vidíte, ako sme ho museli koľkými opatreniami, hlavne teda, čo sa týka investícií, upravovať. Takže z mojej strany všetko do bodu rôzne. Nech sa páči, sme ešte v bode rôzne.
pokiaľ nie sú žiadne pripomienky. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k bodu číslo 18 a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči. Pokiaľ nemáme na ostatnom zastupiteľstve, dovolte mi, aby som ukončil aj tento bod. Prešiel by som k bodu číslo 19 a to sú interpelácie občanov. Nemáme tu občiansku verejnosť, takže ukončil by som aj tento bod a prešiel by som k bodu 20 a to je záver. Chcem vám všetkým veľmi pekne poďakovať, že veci, ktoré sme v rámci možností vedeli tu rozhodnúť na prospech týchto obyvateľov a bolo ich skutočne nemálo, neviem koľko tých uznesení, 280 alebo koľko tam bolo. Myslím si, že všetky boli také, ktoré pomôžu kvalite života tých obyvateľov, ktorí nám dali mandát na to, aby sme ich zastupovali. A chcem vám teda zaželať hlavne všetko dobré, krásne sviatky, pretože to sú najkrajšie sviatky roka, aby ste ich prežili skutočne v takej tej pohode vianočnej, pretože tá je nenahraditeľná. Ten duch Vianoc nech sa nesie v tých vašich rodinách a aj medzi tými vašimi priateľmi čo najdlhšie. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Podobne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.